Dobrý večer, je 17. mája roku 2019. Od mikrofónu vás srdečne zdraví Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu budeme najbližšie 2 hodiny. Dnes máme monotematickú reláciu. Témou je, alebo sú korporácie Coca-Cola a Monsanto ako záruka kvality progresívnej demokracie a neviditeľnej ruky trhu. V druhej hodinke potom dáme priestor poslucháčom. Dovolte mi, aby som privítal kolegu Ľubohudia. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení poslucháči. Máj je mesiac lásky a podľa progresívnych kritérií predovšetkým lásky k liberálnej demokracii a mainstreamu. Informačná vojna nemieni zmeniť svoj kurz. Ponúka iné fakty a iné zdroje. Preto počúvajte a uvažujte. Na začiatok by som dve iba technické poznámky mal. A prosím vás, tí, ktorí ste mali problémy s tým sťahovaním a napísali ste mi, ja vám ďakujem a ja som to posunul príslušným orgánom. A všetky vaše údaje, nie, pozreli sa na to, pozreli sa na to náš ITčkár a pozreli sa na to aj ľudia, ktorí nám spravujú servere. A niečo sme tam poprestavovali, tak prosím vás, tí, ktorí ste mali problémy, tak to skúste v priebehu relácie, napíšte mi, či stále ten problém máte, alebo sa to nejakým spôsobom napravilo. No a druhá vec je, včera som samozrejme, alebo som to šaškoval 10 sekúnd pred reláciou so sluchátkami, tak som zabudol prvých 11 alebo 10 minút nahrať. Našťastie Marian, ktorý nahráva Adriana a robia tie videá pre YouTube poslucháči, tak to nahral, takže ja som to dnes vymenil v okolo obeda v archíve, takže ak si to chcete vypočuť, na YouTube som to nemenil, lebo to by som musel druhé video dávať, ale dal som na YouTube link na archív a v archíve je celá relácia, takže ak chcete, tak si to môžete vypočuť aj to moje, no to je jedno. Dobre, poďme sa pozrieť na správy, čo sa dialo. No teraz počúvajte toto veľmi dobre. Rozhodnutie ministerky, včera sme o tom informovali, rozhodnutie ministerky kultúry Ľubice Lašákovej nepodporiť dotáciou žiadny z podaných projektov, ktoré sa zaoberajú problematikou LGBTI, ABCD, ja neviem, možno budem hovoriť radiátor, lebo to je kratšie, menšiny, vyvolalo na internete vlnu nevôle a podnietilo petíciu na odchod ministerky z funkcie. Štát a jeho politika sa pozná podľa vzťahu k menšinám, píše v texte petície skladateľ Martin Burlas. Doteraz ju podpísalo vyše 2700 ľudí, medzi nimi napríklad režisér Marian Amsler, výtvarnička Jana Formanová, vydavateľ Koloman Kertész Bagala a mnoho ďalších. Poukazujú, počúvaj veľmi dobre, lebo toto je dôležité. Toto sú občianskí aktivisti. Poukazujú na Lašákovej nekompetentnosť či na to, že ministri by nemali vstupovať do práce odborníkov. Narážajú tak na Lašákovej postup, keď je odborná komisia odporúčila schváliť 6 z 8 podaných LGBTI, ABCD, EFGH projektov, medzi nimi aj akcie ako filmový festival Inakosti či dúhový Pride v Bratislave, od komisie získali najvyšší možný počet bodov vo svojej kategórii. Ministerstvo ich však nepodporilo. No a Ľubo, mne sa to nezdá. A ako toto je teraz, že nedáš nám peniažky, aby sme si mohli zadky ukazovať v Bratislave, tak choď predstať, ja si nekompetentná. Ako to je toto? Toto mi vysvetli. No to je goizmus. Počkaj. Goizmus alebo ngoizmus? Lebo to je rozdiel. Goizmus ako mimovládna organizácia, v angličtine nie vládna organizácia, mimovládna. A diktatúra menšín, tie, ktoré majú silné lobistické zázemie rôznych filantropov, rôzne ambasády, môžu sa nariekať, vyplakávať pred svetom. Je toľko menšín rôzneho druhu, či sú to profesijné, etnické, náboženské, rôzne smerovania majú. Ale toto je vyvolená menšina a teraz sa tu bavíme o odborníkoch. A táto menšina bude určovať, že kto bude ministrom, kto nie, kto je odborník, kto nie. Čo to, protest na internete? Veď na internete sú rôzne kampane.
ako ktokoľvek sa zorganizuje na internete, hociaký youtuber, má 10 tisíce ľudí, 100 tisíce ľudí a teraz čo? Tých 100 tisíc ľudí, keď bude požadovať, že tento youtuber by mal byť prezidentom, tak teraz čo sa ním stane? Lebo ho podporia nejaké ambasády alebo spustia prestitúti v mainstreame nejakú kampaň. Ako táto arogancia, drzosť LGBTI agendy a tá tyrania tejto protežovanej skupiny, ktorá je vyslovene zameraná v tom kontexte, keď to vnímame spoločenskom rozklad a rozbitie rodiny, tradičných hodnôt, presadzovanie degenerácie a zvratenosti, žiaden iný systém spoločenský, keď sme sa minulé dozvedeli, o akom systéme hovoríme, jedine v západnej tzv. Civilizácii, lebo toto už je úpadok, degenerácia, starý Rím, no ale je to nejaká tá civilizácia, nás vťahujú do toho a my sa ocitáme v takejto situácii. Ministerstvo školstva rieši LGBTI a z našich daní, tak sú aj dôležitejšie veci, sú aj kinologické kluby, psíkovia sú veľmi potrební, či sú to slepecky, či sú to stopovací psi, či sú to tí, ktorí odhaľujú drogy, tak na kinológiu dávajme viac peňazí, lebo psi sú oveľa väčší pomocníci, záchranári topiacich sa pri rôznych nešťastiach, vyhľadávanie ľudí zasypaných. Máme rôzne menšiny, rôznych chovateľov, aj neviem, nejakých zvierat v teráriách, hoci neviem, aký je ich osoch, aj tí by si mohli niečo naplánovať. Ako je neuveriteľné, že kým sa oni oháňajú nejakým protestom, nejakými podpismi, alebo Kertész Bagala, alebo kto to tam podpíše, nejaký buď umelec, alebo v showbiznise nejaká figurka a teraz celá spoločnosť sa postavíme do pozoru. To tak tí, čo to všetci podpísali, ja si myslím, že nežijú na hranici životného minima, ani v nejakej núdzi, tak môžu prispievať z vlastných vreciek môžu a z vlastných peňaženiek a účtov, nech prispejú na tieto svoje chuťky alebo zábavku. To, čo nás tu tlačia celú spoločnosť, keby tá ministerka sa dopustila iných vecí, za čo by si zaslúžila odvolať, ale to, že sa LGBTI nevyjde v ústrety, vždy sa niekomu nevyjde v ústrety a niekomu sa vyjde. Nedali im peniaze. O tom to je celé. Peniaze nedostali. Ale veď oni majú sponzorov. Včera sme tiež o tomto hovorili. Každú pometenú figurku z Hollywoodu môžu osloviť a pre nich je to drobné. Pre nich je to skutočne drobné. To, čo prežerú v reštauráciách v Hollywoode, no tak to si môžu odpustiť a môžu poslať týmto prenasledovaným, trpiacim nešťastníkom, ktorých terorizuje celá spoločnosť, vláda, tak na podporu im môžu poslať nejaké tie peniažky a trošku sa uskromniť. No a na margo tohto Inštitút ľudských práv, náš kamarát Burger, nominoval na anticenu homofób roka Harabina, Mistríka aj kňaza Kufu. Medializované výroky známych osobností podľa riaditeľa Ilie P. a spoluzakladateľa dúhového Pride Petra Weisenbachera hrajú dôležitú úlohu vo vnímaní menšín spoločnosťou. No a ja sa pýtam, Peter, hej, roky si pred rokmi si do mňa, kedy budem ja? Kedy tam? Zahuďa sa, nebudem prihovárať, Huďo, nech si sám robí oný, ale aj ja tam chcem byť, aj ja chcem byť nominovaný. Prečo ja som nikdy ešte nebol nominovaný na nič? Hej. Však ma tam nominuj, kde je problém? A ja tam chcem byť, keď tam je Harabin, je tam Kufa, môžem tam byť aj ja. Hej. Prečo nie? Čo mám ešte urobiť, aby si ma tam nanominoval? Paznecht. Hlavne, že idete odvolávať ministerku, lebo vám nechce dať peniaze na to, aby ste si vytrčali zadky. To je jedna vec. Počúvaj ten Pride. Hej, že nejakých, ja neviem, či 19 alebo koľko tisíc oni potrebujú, neviem, asi na tej dúhovej zástave. Neviem, kde to kupujú. Na oblečenie asi nie, lebo tam behajú polonahy. Hej, ale koľko to stojí mňa ešte, že vás tam musia policajti chrániť, že tam sú stovky policajtov. Rozumieš? Veď to nie je len tak. A to všetko musíme platiť, aby ste vy čo? Takisto ako Hitler, ktorý proste po Anšluse vošiel do Viedni a tam napochodoval, tak aby ste ukazovali proste nejakú silu alebo oranžový, čo robia 12. júla v Severnom Írsku. Ako, na čo? K čomu to je dobré? Prečo? To je demonstrácia sily. Áno. Vyslovene demonstrácia sily. Dať najavo, pozrite sa, my tu hráme
prvé husle, vy sa prispôsobíte, vy heterosexuálni násilníci, neznášanlivci, homofobovia, veď oni, ktorí obvinujú teda iných z rôznych vlastností, veď oni sú promiskuitní, oni sú nenávistní, oni ventilujú tú svoju nenávisť, ako náhle niekto s nimi nesúhlasí v rôznych prejavoch a v rôznych svojich demonstratívnych akciách. Len majú jedinú výhodu, že zatiaľ, čo väčšinové biele heterosexuálne obyvateľstvo je fackovacím panákom a je terčom určeným na to, aby boli čo najviac obmedzené jeho práva, respektíve sa kdesi rozplynuli, tak oni majú silné zázemie, pokiaľ ide o politickú moc, propagandu, média a peniaze. Peniaze. Ale je to presne ten princíp, oni žobrú peniaze, no žobrú. V zmysle, nech nám dá, tých, ktorých nenávidíme a ktorými pohrdáme, nech nám dajú peniaze, aby sme im dali jasne najavo, že my sme tu dôležití. A to je podobný prípad, ako chátrajú nám synagógy. Veď vy ste najbohatšia obec na svete. Tak Ronald Loder, namiesto pchania peniazy do Markízy a do CMI a neviem kade tade, z ľavého zadného vrecka hravo zrekonštruuje akúkoľvek synagógu. Ale prečo by... Veď vy, sprostí gojovia, sa na to poskladajte zo svojho štátneho rozpočtu, lebo to je kultúrna pamiatka. Nám chatrajú hrady, nám chatrajú pamiatky. My máme problémy v každej oblasti, od infraštruktúry až po zdravotníctvo. To, že sú ľudia nezodpovední, kradnú, no ale to majú aj oni vo svojej obci. Takže prečo výťažok z každej kultúrnej akcie, prečo oni nevenujú na svoje náboženské stánky? Ale silou mocou vyvolávajú v komsi pocit viny. A tu máme ďalšiu menšinu, tentokrát sexuálnu, ktorá takisto si nárokuje na niečo. No tak, ako hovorím, akýkoľvek ďalší nejaký zväz by si takisto zaslúžil. Poľovníci, rybári, rôzne, ale to nie rôzne je menšina, spolky, ktoré prispievajú spoločensky k niečomu, si zaslúžia ešte viac peňazí. A oni tých sponzorov majú. Majú, ale ťahajú to od tých ľudí, aby dali jasne najavo, že my sme tá dôležitá, my sme ten diktát menšiny, nie ukrivdení, oni nie sú ukrivdení. Oni už vnúcujú diktát svoj. Ja. A komu sa to nepáči, veď budeme mať dnes aj korporácie, ale aj vnútropodniková komunikácia, keď je, no skúsi niekto spochybniť, že firma podporuje nejaké gay pridy alebo podporuje LGBT agendu, len vyjadriť svoj názor, že vnútorne s tým nesúhlasí. Nech si firma robí, čo chce, ale ja teda s týmto nesúhlasím, toto ja podporovať nebudem a už má problém v zamestnaní. Takže kam sme to dopracovali? Predtým bol problém s kádrovým posudkom, akého ste pôvodu, čo boli rodičia živnostníci a čo majú na svedomí a niekoho brali prísnejšie, niekoho voľnejšie a teraz čo, keď mám výhrady k absurdnej imigračnej politike, k protežovaniu sexuálnych potrieb určitých menšín, tak teraz čo, tých ľudí vyhadzujeme z práce a vedieme proti nim kampaň a na internete ich budeme udávať. Takže nemajú oni zo seba zlý pocit, keď tak túžia po rozmanitosti, inakosti, aj sú ľudia, ktorí majú iné názory ako oni. Prečo? A nie sú tej orientácie sexuálnej. Takže nech si žijú oni svoj život a nech väčšinovému obyvateľstvu nevnucujú svoje názory, svoje postoje a ešte teda finančne budú vydierať a určovať, kto bude vo vláde alebo nie. Mňa zaujíma jedna vec, lebo ja na toto jedno nechcem pristúpiť a ani nepristúpim, aby homosexuáli, lesby a teraz trans toto a mačko kôňa a zebro žirafa a neviem čo a pes a táto cigániková a kdejaký, aby sa považovali a označovali za menšiny. Dneska budú radiátori behať s holým zadkom, zajtra bude pýtať peniaze, budú peniaze pýtať fetišisti, ktorí má potrebu natiahnuť si nohavičky na hlavu a tak utekať po meste. Na pozajtra bude zoofil, potom bude pedofil, budeme mať menšiny rôzne, niekto zo zadu, niekto spredu, niekto postojačky a všetci sú proste iní a všetci majú niečo iné radi a všetci budú menšiny, lebo sú oproti ostatným menšiny. A všetkých budeme financovať a všetkých budeme nazývať, lebo že je menšina. No nie si menšina, si iný. No, máš rád kakao, ja mám rád mlieko, čo ti poviem na to. A prečo by mal ísť zo štátneho rozpočtu na takéto veci peniaze? A vrajím to, pustíš týmto a potom ďalší. A za chvíľu tu máme dekadenciu. Požiadavky sa budú stupňovať. Žiaľ Bohu, častokrát je to tak v menšinách.
Ale nech majú práva menšiny, pochopiteľne. Aké práva? Ale oni nie sú menšina. Lubo, ja ti vravím, ja nepristúpim na túto debatu, že oni sú menšina nejaká. Nie sú. Proste koniec, bodka. Hej, čo oni sú? Nejaké etnikum, alebo čo sú oni? Žiadna menšina nie sú. Koniec, bodka, týmto zásluhom. A tie požiadavky sa neustále stupňujú. To si treba uvedomiť. Aj v prípade rôznych menšín. Splníte niečo a mám ďalšiu požiadavku a ďalšiu požiadavku. A kam to až skončí tie požiadavky? A nikdy nebude ten spoločenský zmier. Pretože žiaľ, a v prípade týchto, v prípade tejto menšiny, LGBTI a tak ďalej, ich tolerancia, alebo teda tolerancia k ním má byť bezhraničná. Oni sa nezastavujú. Najprv elementárne požiadavky, potom ďalšie, navýšenie, potom už deti, rodiny, status pomaly taký ako každá iná rodina. A kam to až zájde, ako hovoríš. A keď sú aj pochody, už máte tam aktivistov LGBTI medzi sebou. Moment, ale tu sú aj niektoré naše skupiny diskriminované. V Prahe bol takýto problém. My sme aj spomínali tú kreatúru, meno si už nepamätám. Bolo to dievča, či už je chlapec, alebo čo je. A v rámci LGBTI je diskriminácia napríklad pedofilov a znižovanie hranice veku pre deti. A to chceli v Holandsku, dokonca o tom bola politická strana. Takže vážení, kam sa budú stupňovať tieto požiadavky? Otvoríme cintoriny pre nekrofilov a keď s tým niekto nebude súhlasiť, bude odvolaný? Darmo sa oni budú oháňať, to s tým nemá nič spoločné. Nie, to sú zvrátené mozočky, ktoré budú stupňovať svoje úsilie. A pokiaľ to nezamedzíte, tak sa to nikdy nezastaví. No, lebo oni majú ľudské, vieš, aj ďalšie, že ľudské práva, ja už to ukončím, lebo máme iné správy. Ľudské práva, lebo to sú je naše ľudské právo, ja neviem, tento, jak sa volá, ten radiátor, ten pavián, hej, lebo my máme ľudské právo, aby sme vychovávali deti, aj keď ich nedokážeme dvaja splodiť. No a tak prečo potom nemá ľudské právo slepec, ktorý chce lietať proste s Boeingom? Teba, hej, a tvojho partnera chce odviezť niekam na dovolenku, ja neviem, napríklad do Molenbeeku, alebo kam chodíte, hej. Prečo ten slepec nemá právo na to, aby pilotoval lietadlo, alebo aspoň šoféroval taxík, s ktorým ideš v Bratislave, ja neviem, skadiaľ, niekam. Hej. Veď môže mať vedľa seba asistenta, ktorý ho bude navádzať. Napríklad. Hej. Napríklad, veď tieto veci sa dajú riešiť. Nech si ho navádzajú oni sami. Prečo by sme upierali právo? Nech si ho navádzajú oni sami. Dobre. Pani Lubiová zase už zistila, vieš, po toľkých rokoch, čo už deťom tam vymývajú mozgy. Asi ju vypočujme, lebo už vravela, že teda že majú veľa podnetov a že politická aktivita na škole nepatrí. Zrazu prišli na tom, neviem ako, ale prišli na to, tak si ju vypočujme. Typu, že rodičia sa sťažujú, že prostredníctvom elektronickej žiackej knižky im škola komunikuje, že napríklad deti majú prísť o nejaký deň oblečený v čiernom, konkrétne to bolo na deň učiteľov. Samozrejme, najčastejšie sú podnety na tú otvorenú činnosť poslancov politických strán na školách, keď poslanci prídu do triedy počas vyučovacieho procesu alebo na pôde školy a besedujú so žiakmi a potom napríklad následne dostanú žiaci zadanie a my ešte vypracovali na základe tejto besedy nejakú esej. Chceme pripomenúť a všetkým dôrazne aj jednak verejnosti, jednak aj našim vyučujúcim pánom riaditeľom najmä a zriadovateľom škôl, že už v súčasnosti školský zákon, to je zákon číslo 245, jednoznačne a striktne zakazuje činnosť politických strán, politických hnutí a ich propagáciu na pôde školy. To znamená, že my teraz nepotrebujeme nejakým spôsobom zavádzať novú legislatívu, pretože už dávno v školskom zákone platí tento zákaz. Obdobne ako je to aj v okolitých krajinách. A teda problém je v tom, že tento zákaz zrejme je v poslednej dobe obchádzaný, nie je striktne rešpektovaný na pôde školy. Politika na školu nepatrí, ale náuka o politike samozrejme na školu patrí a nikto nebráni tomu, aby sa v rámci na to určených predmetov aktívne debatovalo o politike, aby sa u študentov rozvíjalo kritické myslenie, aby sa rozvíjali kompetencie, ktorým umožňujú orientovať sa v politickej realite ich krajiny. Ale denní gen, progresívne Slovensko, Spolu a celá táto bolševická cháska. No ale tak teraz na to prišli, lebo však prečo nie. No a dobre, poďme sa pozrieť. Včera pán premiér Pellegrini sedel vedľa Blahu. Ja viem, že to Adrian púšťal, ale v kontexte si to musíme vypočuť. A kritizoval tohto Luboša Blahu,
Neviem, prečo mu to ako, proste takýmto štýlom to urobil premiér, tak asi vie, čo robí. Ja chcem vás poprosiť možno v jednej veci, sme týždeň do európskych volieb, ja sa snažím naozaj sledovať tú situáciu a ja rešpektujem, aj keď niekto má iný názor na Európsku úniu, ale nedám nepovedať. Ja čítam niektoré tie statusy a nie sú to statusy od ľudí, ktorí od začiatku, od vstupu do politiky hovoria, že Brusel je zlý a tam to rozumiem, to je ich výbava. Ale čítam aj statusy, kde sú nenávistné alebo veľmi kritické k Európskej únii od predstaviteľov a najvyšších predstaviteľov Výboru pre európske záležitosti. Ak niekto má taký zásadný problém, že úniu nazve bandou lúzrov, že ju nazve neviem čo, že je to absolútne antiľudská, antisociálna, neviem aká vec, tak potom treba fakt zvážiť, že či človek radšej chce zostať v Európskom výbore pre európske záležitosti, alebo ja neviem, a prepáč pán predseda, ale ako predseda vlády, ktorý je zodpovedný za zahraničnú politiku tejto krajiny a za to, že sme členskou krajinou Európskej únie, čítať z úst predsedu výboru pre európske záležitosti a nie jedno, v akom to bolo kontexte, že je plná nenávisti voči našej kultúre a Európe, že odpudzuje ľudí a slintávus nie len kaviareň, že nemá nič spoločné s pracujúcimi ľuďmi, že je to len banda lúzrov, že ľudia majú EU plné zuby už a neviem čo všetko, tak mi prepáčte, ak takýmto štýlom my chceme podporiť občanov Slovenskej republiky, aby dôverovali projektu Európskej únii, aby išli k voľbám, aby išli k voľebným urnám, tak ja osobne ako predseda vlády si nemyslím, čo sa to má robiť. No to sú dva také postrehy. Prvé je, že teda hovorí, že je zodpovedný za zahraničnú politiku. Ja som myslel, že je zodpovedný Patka, za ktorým ako taký mopslík utekal. Ale tak asi je, teda keď hovorí, že je zodpovedný za to. No a druhá vec je, a čo? Ako dôveru Slovákov, ako chceš získať tým, že budeš Európsku úniu chváliť? Začneme zase s tým, Lichtner je 20-ročná fotomodelka, budeme to 100-krát hovoriť a potom už to bude pravda, alebo čo, možno keby Európska únia... Už by si sa mohol rekvalifikovať, lebo už si dlho tá modelka, takže niečo nové by si mal vypať. Nie, ešte o mne nikto nenapísal, že som, hej, a kým to nenapíšu, dovtedy... Ja tak preto dostedy, na to čaká, dostedy, že nerekvalifikuješ sa, no. No, takže tak to je. No a Blaha na to teda reagoval a takýmto spôsobom. Dostali sme garancie. Áno, nebolo to ľahké. Dostali sme garancie, že na Slovensku nebudú americké základne. Že na Slovensku nebudú americké zbrane, nebudú tu americkí vojaci v špeciálnom režime a nebude porušená suverenita Slovenskej republiky. A to je víťazstvo. Tak ako považujem za najväčšiu hrozbu pre svetový mier Spojené štáty americké, tak považujem Ruskú federáciu za garanta svetového mieru. V tejto fáze je to pravdou. Tak v otázke Iránu, kde bránia Američanom zaútočiť. Tak v otázke Venezueli, kde vďaka svojej vojenskej pomoci bránia Pompeovi k dobitiu Venezueli. A toto je podľa môjho názoru veľký príspevok k svetovému mieru. Ja takisto mám veľké výhrady k pánovi Madurovi a k tomu, čo sa ekonomicky deje vo Venezuele. Len si treba uvedomiť, že Guaido nie je riešenie. Že nie je riešenie to, že budeme podporovať štátne prevraty a že nie je riešením, že budeme porušovať medzinárodné právo a podporovať americké vojny v iných krajinách. Toto riešenie rozhodne nie je. Čiže opäť úspech slovenskej zahraničnej politiky, že sme nepodľahli tlaku a ten tlak je vždy obrovský. A nesprávali sme sa ako americkí pudlici a nepodporili sme venezuelského tajtrlíka, ktorého majú nasadeného v Caracas. Pána Guaido. No. Čo už? Blaha, neblaha, toto bolo výstižné. Hej, však nech, v tomto prípade to sedí. Taká je americká zahraničná politika. Rusi si tiež hrajú svoju mocenskú hru a sú protipolom tejto rozpinavosti. Celý problém je, že všetko sa to malo zmeniť po 89. v 90. rokoch, kde americkí neokoni, jastraby si podali, my sme to vyhrali a teraz pokračujeme v víťaznom ťažení. No a našli v tých európskych krajinách a bývalých sovietských satelitoch kolaborantov. Piatu kolónu medzi novinármi, medzi politikmi, na akademickej úrovni. A z toho pramení ten problém. Ale tie jednotlivé štáty a prevraty, to všetko, ako hovorím, Blaha marxista, nemarxista, pozujúci pred, na Kube pred Che Guevarom, teda na takou mozaikou, alebo čo je to tam z Che Guevaru, to je ďalšia vec. Ale to, čo hovorí,
to obstojí. A ešte čo si hovoril v súvislosti s Výborom Národnej rady pre európske záležitosti. To je Výbor Národnej rady Slovenskej republiky. Pán premiér by si mal ctiť Slovenskú republiku, keď je teda jej predsedom vlády. A to je výbor slovenského parlamentu pre európske záležitosti. To nie je filiálka Bruselu. To nie je PR oddelenie Európskej únie. No tak na takom výbore sa musia preberať európske záležitosti a keď sú negatívne javy v európskej politike, v Európskej únii a v politike Európskej komisie, treba o tom nahlas hovoriť. O tom by mal byť ten výbor a nie, že prikyvovať ako pajaci a so všetkým súhlasiť. Takže nech je predseda Výboru Národnej rady pre európske záležitosti, či Bláha, či ktokoľvek, nemusí automaticky so všetkým súhlasiť. A keď má výhrady, no tak diskutujme aj na politickej úrovni, aj na mediálnej úrovni, či sú tie argumenty, ktoré uvádza, opodstatnené alebo neopodstatnené. Dobre, doklepeme ešte Blahu, nejaké, možno nejaká minúta a pola, hneď potom pôjdeme do prestávky, takže potom za nejakých 5-6 minút sa opäť vrátime. Guaida. 2-4 je dneska hlasom zdravého rozumu v Európskej únii. Pretože podporuje práve to, aby sme si prestali pchať nosy do našich vlastných národných kultúr. Nie je predsa možné, aby nám tu chlapci z Bruselu a Amsterdamu vnúcovali neoliberálnu kultúru, kde budeme povinne všetci dodržiavať ten druh života, aký vedú oni vo svojich amsterdamských coffee shopoch. Takto to proste jednoducho nefunguje. Slovensko, ale celá stredná Európa má ďaleko komunitárnejšiu kultúru a nie je postavená na obchodníckom individualizme, ktorý vedú na západe od našich hraníc. My tým prebohatou migráciou najviac ubližujeme tým krajinám pôvodu. Keď vám z tej krajiny odíde všetko do Ameriky alebo do západnej Európy, kto bude budovať tie krajiny? Kto bude budovať tie africké a azijské krajiny? Hovorí sa tomu únik mozgov, brain drain. Je to jeden z najväčších problémov globalizácie. Lebo to je proste proces, ktorý neviete zastaviť. Vždy vám bude chcieť ísť človek z tej chudobnejšej krajiny do bohačej, ale potom tí najkvalitnejší ľudia odídu a tie krajiny sú odsúdené na stagnáciu. Ale toto je globalizácia. Toto nesmieme podporovať. My naopak musíme podporovať tie krajiny, aby sa pozdvihli. To je to humanistické riešenie. To riešenie, ktorú ponúkajú tie liberálne slniečka s týmito globálnymi migračnými kompaktmi a rôznymi predstavami o sťahovaní národov, vyhovujú ich korporáciám, lebo majú lacnú pracovnú silu, ale nevyhovujú tým chudobným národom, ktorým my chceme pomáhať. Čiže tuto je veľký úspech slovenskej národnej politiky, že ukázalo sebavedomie, postavila sa migračným predstavám bruselských liberálov a povedala, že máme vlastnú národnú predstavu o tom, ako riešiť migráciu. Ktoré sa nám chceli mstiť za migráciu, tým bolo celé jedno, nejaký novinár, im to je jedno. Oni potrebovali ukázať, že Slovensko je zlé preto, lebo sme ich neposluchli v prípade migrácie. A naši slovenskí politici opozície im robili užitočných idiotov. A viete, kto bol najhlasnejší a najlučnejší? Andrej Kiska. Prezident Slovenskej republiky, ktorý má brániť Slovensko, brániť svoju vlast. Hovorí dneska v médiách v zahraničí, že sme mafiánsky štát. Ktorý prezident na svete, ktorý náčelník kmeňa v Afrike, kdokoľvek, by si dovolil o vlastnom štáte povedať zahraničí, že je mafiánsky štát. A ohovárať ho. A klamať. Len preto, aby si prihreval svoju vlastnú domácu politickú polievočku. Toto je neuveriteľné detinské, čo spravil prezident Kiska. A čo permanentne robí voči Slovenskej republike. Škodí Slovensku. Hovorí o nás ako o mafiánskom štáte. Prerušuje naše väzby s Ruskou federáciou, s Čínskou ľudovou republikou. Robí zle. Tento človek je najväčšou hrozbou pre slovenskú zahraničnú politiku. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak vítajte v druhej časti dnešnej informačnej vojny. Lubo, máš nejaké novinky pre nás? No, pozrieme sa na Európu, o ktorú tak ide, počúvame vo videách, premiér sa zastrája, máme podporovať Európsku úniu, nie kritizovať, mladí proti fašizmu, herci v strednom veku už ako mladí proti fašizmu nás presviečajú, kto si nám chce ukradnúť Európu, kto si ju ohrozuje, oni chcú tú Európu, akú Európu. Voľby do Európskeho parlamentu, okolo toho je teda riadne vzrušenie, napätie a kampaň. No a Európsky parlament spustil svoju predvolebnú kampaň. Únia spustila teda kampaň do Európskeho parlamentu pod titulkom Zvoľte si svoju budúcnosť. A príspevok v oficiálnej skupine Európskeho parlamentu na Facebooku ponúka video.
trojminútové video, prečo chceme ísť k voľbám, prečo by sme teda mali voliť a čo by nás malo motivovať. A ten príspevok reprezentuje novinový obrázok, na ktorom je pár afroevropánov alebo afroafričanov, už afroevropánov s dieťatkom. Dobre, veď tolerancia na každom kroku. A v tom trojminútovom videu je tam detský hlas, ktorý hovorí o tom, že z pohľadu dieťaťa, ktoré sa dnes narodí, aká ho čaká budúcnosť, sú tam tehotné matky, je tam narodenie detí. Je to taký dojímavý príspevok a taký zodpovedný, že za svoje deti a čo nás teda čaká. A sú tam pekné myšlienky, je to náš spoločný svet, kde potrebujeme lásku, potrebujeme riešiť klimatické zmeny. Terorizmus, to je pri tom rodení detí a pri tých matkách, ktoré sú tam, sa spomínajú klimatické zmeny a terorizmus. A potom jedna hriešna myšlienka, zabezpečenie hraníc. Doteraz sme nemuseli zabezpečovať hranice, deň otvorených dverí permanentne. Takže už aj zabezpečenie hraníc tam je, veď treba presvedčiť aj takých, ktorí by začali pochybovať, veď ako, veď my chceme brániť hranice. Krásne ideály sú tam vymenované detským hláskom, je to také pôsobivé, mier, rovnoprávnosť, právo, demokracia. Zvolte si Európu, v ktorej budete vyrastať. A to je pekné, len teraz, keď sa dostaneme k týmto jednotlivým bodom, zabezpečenie hraníc, prečo? To už nebudeme rozoberať. Kto má to na svedomí? Kto to spôsobil? Akí politici? Kto to podporoval, aby sme dosiahli to štádium, v akom je teraz Európa? Stredná, východná ešte nie, ale západná, ktorá nám to chce vnútiť. A potom tie krásne myšlienky, ktoré tam zaznili, mier. Ako môže byť mier v pomýlenej predstave o multikulti, kde dochádza k napätiu, kde dochádza k rôznym no-go zónam, kde dochádza ku konfrontácii kultúr. To nezachráni nejaký festival, kde si prídu zacupitať nejakí ľudkovia a niečo si zaspievať. To by bolo veľmi krásne, len v praxi to tak nevyzerá v reálnom živote. Rovnoprávnosť, veď tu sú už nadpráva. Práve sme sa teraz o tom bavili. Rôzne menšiny, imigranti, prisťahovalci, aká rovnoprávnosť? Už biela heterosexuálna rodina, pokiaľ nedrží hubu a krok a nehlási sa k takzvaným progresívnym ideálom, tak je fašistická. Právo? No, platí tu právo. Takisto pre vyvolených. A demokracia? Aká demokracia? Liberálna tyrania sa tu nastoluje. Takže toto je Európa, v ktorej chceme vyrastať a do toho teda to spestrenie obyvateľstva, keby to nebol problém, ale je to problém. V tých reakciách na to video boli také nadšené slniečkárske predstavy. Áno, Európa, teraz mier tu máme a všetci sa snažíme o to, aby Európa prosperovala. To bola jeden pohľad, taký učebnicovi. A potom boli aj reakcie. Uvažujem, koľko z narodených detí, lebo tam sú teda tie detičky, ako sa rodia, budú mať meno Mohamed. V niektorých západných mestách to už je veľký problém. Ďalšia reakcia bola. Určite budem voliť, ale tak, že bruselským totalitným eurosúdruhom sa to páčiť nebude. Áno, veď slobodná voľba. Napriek takémuto srdcervúcemu videu, ktoré by bolo fajn, keby tam už neprotežovali a nepropagovali určité menšiny, ktoré nás obohacujú a nás neobohacujú. A potom tam bol jeden, buď sarkastické to bolo, alebo úprimné, ale bola tam reakcia. Európa nie je pre Európanov, tá je teraz pre nás. Allah Akbar, my si vašu krajinu berieme. A je to ako keby to písala nejaká žena. Mám 7 detí a mám 31 rokov. Európania majú jedno alebo maximálne 2 deti. Aha. Ďakujte Merkelovej a iným, ktorí vaše krajiny odovzdali Allahovi. Nezaslúžite si svoju Európu. Tiež názor, ale ako hovorím, buď posmievajúci sa, ale veľmi reálne sa posmievajúci. A ďalšia tiež takýchto reakcií. Ja síce chápem, že všetci ľudia z krajín mimo Európsku úniu by sa k nám radi dostali, ale nemala by kampaň osloviť predovšetkým voličov, ktoré toto lákanie celého sveta k nám už prestalo baviť? To je jeden rozmer, pretože v praxi to nevyzerá na tú idylku a pokiaľ ide o populačnú explóziu, tak určité etnika nemajú problém s budúcnosťou. Naopak Európania majú problém, pokiaľ ide o to, nie že sa premnožiť, ale vôbec zabezpečiť prežitie civilizácie európskej. A pokračuje to, pretože Európsky parlament v máji má na svojej facebookovej stránke príhovor Conchity Wurst. Rakúska
to, alebo kreatúra, ktorá sa preslávila v 2014, keď vyhrala Eurovision na politickú objednávku a stala sa symbolom LGBTI aktivistov po celej Európe. Wurz, ktorý bol pôvodne biologickým mužom, vyzýva na účasť vo voľbách do Európskeho parlamentu s tým, že ide o najdôležitejšie európske voľby a dokonca tvrdí, že pôjde o najdôležitejšie voľby v našom živote. Možno s ním súhlasiť, len z iného uhla pohľadu a na základe iných znalostí. Táto, ako ju v tom videu nazývajú, transvestit spevačka. Bo chlap, ktorý sa štilizuje do ženy s bradou, je už transvestita. No a toto teda má byť tá budúcnosť. Tak, kto chce takú Európu, tak volí tých, ktorí si takú Európu predstavujú. A komu naháňa hrôzu táto propaganda Európskej únie, Európskeho parlamentu s tým, čo nás čaká v budúcnosti v Európe. A kto sa nám prihovára, no tak bude voliť niekoho úplne iného. Len tak na dokreslenie, hovoríme o Švédsku, o Francúzsku, o Nemecku, ako to v praxi vyzerá. O Grécku sa už menej hovorí, ale všade, no tak v tých utečeneckých centrách áno. Ale jedna z kolisiek európskej civilizácie, Atény, už aj v gréckych mestách sú mestské štvrte, do ktorých polícia nechodí a nedokáže garantovať dodržovanie práva a zákonov. Tieto no-go zóny. Ako to bolo v tom nádhernom klipe, že právo, že rovnoprávnosť, že demokracia, kde? Kde už nikto nevojde, lebo tam panuje ktosi úplne iný? Gatestone Institute upozornil na tento problém s ilegálnymi imigrantmi v Grécku a taká najnovšia udalosť, ktorá bola teraz v apríli, keď pobrežná stráž počas drogovej razie zasahovala v Atenách. Chytili Sýrčana, ktorý mal u seba drogy a hovoril teda o tom, že ich kúpil Sýrčan v Atenách od egyptského drogového dealera v štvrti Exarchia. Globálny svet úžasný, len pokiaľ ide o kriminalitu a drogy, taký globalizmus absolútne nie je potrebný. A nehovoriac o iných veciach, keď tam Blaha spomínal, že potrebujú lacnú pracovnú silu. No, koľko z nich pracujú ako lacná pracovná sila? To je zase ďalšia otázka. Vôbec, či pracujú, nie že ako lacná pracovná sila. Takže, grécki agenti vtrhli do tejto štvrte, na to miesto, kde sa tie drogy teda predávajú. Tam boli prepadnutí davom, v ktorom mali ľudia na sebe prilby, nepriestrelné vesty, boli vyzbrojené nožmi, tyčami, útočnými puškami. Členovia pobrežnej straže boli pobodaní a útočníci im ešte aj zobrali zbrane. Armáda, partizánsky boj v uliciach. A v rozhovore pre televíziu Sky TV sa vyjadril Stavros Balaskas, viceprezident Gréckej federácie policajtov, že Exarchia je štát v štáte. Ako je to s tým právom? Ako je to s tou rovnoprávnosťou? Keď už grécky policajt je tam ozbrojený, aký Grek tam vojde? Možno Zolo Mikeš so svojimi anarchistami sa tam pochvália a môžu pozovať chvíľu, ale normálny človek tam asi nevojde. Ako sa vyjadril tento predstaviteľ, v tejto štvrti nájdete čisto vojenské štruktúry. Čaty, roty, prápory a kalašníkovi. A ja už neviem, či my ako policajný zbor máme ešte vôbec politický mandát túto štvrť vyčistiť. Je to už skôr práca pre armádu. To je budúcnosť Európy? To je budúcnosť Aten? To, že sa tam nasačkujú zo Sýrie, z Egypta, z rôznych krajín a kšeftujú tam s drogami a polícia je už v stave občianskej vojny? Ale teraz mi vysvetli, prečo. Prečo to tam teda, prečo tí politici nepristúpia k tomu, aby to... Lebo tu nejde o to, že teraz, či sú rasisti Gréci, alebo nie sú rasisti, tu ide o to, že tam je banda ľudí po zuby ozbrojená. A to ich nezaujímajú ostatní? No ale je vidieť ten prístup. Je to otázka politikov, je to otázka médií, to isté, čo u nás. A je to otázka akýchsi aktivistov za humanizmus, toleranciu, antifu, ultraľavčeri. Všetci títo ten rozklad a tú degeneráciu podporujú. Michalis Chrysochoidis, to je bývalý grécky minister verejného poriadku a ochrany občanov, ktorému sa napríklad v 2002 podarilo zničiť teroristickú organizáciu 17. november, to boli ultraľavicoví teroristi a taký extrémizmus neexistuje, tak ako aj Nicholsonová hovorí. Ja sa venujem extrémizmu hlavne pravicovému. To je pekné, ale existujú rôzne druhy extrémizmu. Od ultraľavicového cez vegan extrémizmus až po islamský fašizmus a podobne. No a tento bývalý grécky minister sa takisto vyjadril.
V exarchii je priveľa ilegálnych imigrantov, ktorí obchodujú s drogami a pašujú zbrane. V podstate majú celú exarchiu pod kontrolou. Pokiaľ sa tam neurobí náprava, problémy budú ďalej narastať. Naši mladí fašisti, pardon, mladí antifašisti, mladí proti fašizmu, vlastne fašisti, nech sa páči nevyvaľovať rite pri mori do Aten, treba si pozrieť aj Akropolu, aj rôzne iné pamäti. A do exarchie ísť na výlet a snažiť sa s tými ľuďmi nájsť vzájomné kultúrne prepojenie. V 2017 žilo v Atenách okolo 3000 nelegálnych imigrantov, ktorí bývali v budovách v súkromnom vlastníctve, ktoré nezákonne obsadili grécki anarchisti. Redaktor Aktuality Skaringer Axel Springer ospevoval týchto anarchistov, akí sú úžasní, že pomáhajú týmto nešťastníkom v ich umeleckej a tvorivej činnosti. Od tej doby sa ich počet neustále zvyšuje. Tieto skupiny, ktoré páchajú trestnú činnosť a terorizujú miestnych obyvateľov, vytvorili v exarchii no-go zónu, do ktorej sa bojí vstúpiť polícia. Neviem, z toho krásneho klipu Európskej únie, o tom, ako si predstavujeme budúcnosť, či tie milučké detičky aj so svojimi mamičkami a oteckami by chceli žiť v akejsi exarchii a v Atenách. Nie v nejakej dobrej, bezpečnej štvrti, dobre zabezpečenej, kde v súkromných školách a v elitárskom prostredí budú dristať o rasizme a o humanizme asi. Takže tuto je možnosť urobiť si výlet kohokoľvek do exarchie a poznávať krásy Grécka, pokiaľ ide o multikulty, nie nejakú starú históriu. A ten, to už dnes nie je predsa príťažlivé. Tuto máme novú kultúru, multikultúru. A keď sme už pri tých zvratenostiach, ktoré sú v Európe, dnes sme sa dotkli tej nešťastnej menšiny, týranej, prenasledovanej, v pracovných táboroch, uštvanej na smrť a neviem, čo by si ešte na seba vymysleli, okienko stupidita politicko-liberálnej korektnosti. Je to reakcia z Čiech, kde, ale je to blízke aj nám a je to blízke vlastne aj celej Európe, kde si človek, ktorý má interné informácie, pokiaľ ide o univerzity, pokiaľ ide o absolventské práce, kladie otázku, či sa zbláznil on alebo naše vysoké školy. Chýbajú nám strojári, stavbári, elektrotechnici, chemici, ale študujú sa odbory, také odbory, ktoré pre spoločnosť majú minimálny prínos a sú platené z verejných zdrojov. To je z českých univerzít. Uvedieme si tie práce, a za ktoré títo študenti získavajú magisterské tituly. A to ich uplatnenie spoločnosti a to, čo financujeme v tomto prípade český, moravský, sliezský, daňoví poplatníci, aj tí, ktorí sú v komune LGBTI, lebo oni tvrdia, že tiež platia dane, no ale 4% asi neplatí toľko dane ako zvyšok, ktorí nemajú záujem o tieto štúdia, ale toto je protežované odbory. Len počúvajte tie zaujímavé názvy. Názov absolventskej práce. Sexuálna a vylučovacia slovná zásoba a kontexty jej užívania v rómčine. Táto bakalárska práca hovorí o užívaní sexuálnej a vylučovacej slovnej zásoby v komunite rokycanských cigánov, pantrodno Rómov, v rôznych jazykových situáciách. Univerzita Karlova, Filozofická fakulta, odbor štúdia, romistika. Ďalší názov diplomovej práce. Gay pornografia ako afirmácia a ako paródia. Genderové aspekty gay pornografie. Cieľom práce je analýza gay pornografie z genderového pohľadu, ktorá skúma ukotvovacie procesy genderových a sexuálnych stereotypov. Univerzita Karlova, Fakulta humanitných štúdií, Katedra genderových štúdií. Študent Václav Pecel, aktivista, hovorca skupiny Brno blokuje a organizátor brnenskej demonstrácie na podporu imigrantov. Názov diplomovej práce. Dúhová rodina žijúceho svetla a lásky. Práca sa venuje popisu medzinárodného hnutia zvaného Rainbow Family of Love and Living Light. V práci používa metódu zúčastneného pozorovania a štrukturovaných rozhovorov. Filozofická fakulta v Brne, odbor etnológia, titul magister za túto prácu. Ďalšia práca. Výuka tématu homosexualita a prevencia homofóbie na druhom stupni základnej školy.
diplomová práca o dôležitosti vyučovania týchto tém už na základnej škole. V teoretickej časti sa zaoberá psychosexuálnym vývojom človeka. Masarykova univerzita, pedagogická fakulta, učiteľstvo pre základné školy. Čiže absolvent asi bude učiť deti propagovať tieto deviácie na základnej škole. Teraz prichádza neuveriteľná perla. Názov diplomovej práce. Rómsky revenant, mulo ako dogma. Asi ste mnohému nerozumeli, ale revenant je v mytológii a folklore oživené mŕtve telo, ktoré prichádza do kontaktu s živými. Je to z latinského revenire, navrátiť sa, prichádzať späť. A používa sa hlavne vo francúzštine a angličtine. No ale už sme svetoví, teda v tomto prípade ide o Českú univerzitu. Takže rómsky revenant, to je ten mŕtvy, ktorý sa vracia, mulo ako dogma. Práca sa tematicky zameriava na štúdium viery v duše tých, ktorí zomreli u cigánov. Teoreticky sa práca zaoberá dôsledkami uplatnenia konkrétnych metodologických prístupov na chápanie tradície na príklade viery v mulov. To sú rómsky revenanti. Tí mŕtvi, ktorí sa vracajú, sa nazývajú mulovia. K tomuto spracovaniu slúži teoreticky zameraná pramenná literatúra. Vedúci dokonca tejto práce, magister, doktor filozofie, PhD. No, úžasná práca, ktorá nepochybne bude pre niekoho obohatením. A je to na Univerzite Karlovej, Filozofická fakulta, odbor etnológia, romistika. Autorka získala titul magistra, je aktivistkou hnutí Človek v tiesni a bojuje za multikultúrne vzdelávanie. Takže takéto problémy sa riešia a ešte teda jedna veľmi zaujímavá práca, ktorá je teda z Univerzity Karlovej, Fakulta humanitných štúdií, katedra genderových štúdií, odbor genderové štúdia, názov. Ženy v asociácii protifašistických skupín, alebo nejde len o to, aby aj dievčatá mohli mlátiť náckou. To je normálne názov diplomovej práce. Anotácia. Cieľom mojej diplomovej práce je zistiť, aké je postavenie ženy v Českej asociácii protifašistických skupín. Zaujíma ma, ako gender ovplyvňuje a limituje účasť žien na živote hnutí. Diplomová práca si súčasne kladie zámer popísať vnútorné fungovanie vybranej antifašistickej organizácie. Princíp? Že takéto zmagerené násilničky, či môžu rozbíjať hlavu niekomu, keď sa povie, že aha, to je nácek. A musia mať aj bojovničky takéto zastúpenie v tzv. Antifašistickej organizácii. O tom je diplomová práca na Karlovej univerzite. Autorka získala titul magisterka. A toto je skutočne už neuveriteľná. To už není, co bejvávalo Karle. Tady to. A teraz skutočne perla. Možno ste videli niekto film Snehulienka a lovec, pretože študentka, nebudeme ju menovať, názov diplomovej práce. Genderová analýza filmu Snehulienka a lovec. Opäť upozorňujem. Univerzita Karlova, Fakulta humanitných štúdií, katedra genderových štúdií. Odbor štúdia, genderové štúdia. Autorka získala titul magister. V tejto diplomovej práci sa zaoberám genderovou analýzou filmu Snehulienka a lovec, ktorý bol premietaný v roku 2012. Prvá časť práce sa venuje predstaveniu teórie a metodológie, z ktorej potom vychádzam v analytickej časti. Primárny základ tvoria feministické teórie, konkrétne sa potom venujem predovšetkým kritickej, feministickej, archetypálnej analýze a metóde vzdorného čítania. Určite prínos pre humanitné vedy, ktorý je nenahraditeľný. Takže toto je možné študovať, za toto je možné dostávať aj tituly a v tomto smere produkuje Karlova univerzita, Masaryková univerzita v Brne, rôznych takýchto odborníkov, ktorí nepochybne budú nenahraditeľní
pri progresívnom vývoji Európy. Takže neviem, niekomu je to možno do smiechu, mne, niekomu áno, pri tom mrazí. Mne je to smiešné, čo ti poviem. No, ale to je smiech cez slzy. A z verejných prostriedkov. Pochopiteľ. No, vykrikovať by mali napríklad právnici, alebo lekári, alebo nejakí takíto ľudia, ale takíto, čo niečo aj teda študovali a majú titul magister, lebo zrazu tvoj magister a magister tej genderovej kreatúry má v spoločnosti tú istú hodnotu. Vy by ste sa mali nejakým spôsobom ozvať, že počkaj, toto asi nebude fér. Dáme si krátku prestávku. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak vítajte v druhej hodinke dnešnej informačnej vojny. Firma Coca-Cola, keď sa pozriete na ten obrázok, ktorý je k dnešnej relácii, tak vidíte tam logo Coca-Coly a je tam okolo toho ten islamský polmesiac. Nie je to žiadna fotomontáž, nič, toto je oficiálne logo teraz, ktoré odhalila teda Coca-Cola. Vzhľadom ku kampani, ktorú vedie k Ramadánu. Hej? A to je jedno, že či si myslíš, alebo nemyslíš, že si prznia logo, alebo neprznia logo. Proste človek si povie, však dobre, firma je ochotná urobiť čokoľvek kvôli tomu, aby zvýšila predaj svojich produktov. Kampan bola spustená v Spojených arabských emirátoch a v Saudskej Arábii, by si si myslel ty. Aká je realita, Ľubo? Kde je táto kampaň spustená? No je tam, kde islám je úplne prirodzeným náboženstvom. Je tam od nepamäti, dalo by sa povedať. A obyvateľstvo tvorí drvivú väčšinu z miestnych teda ľudí. No je to v Norsku. Krása, nie? Kde inde by to mohlo byť však. Logicky by si si myslel, že je to Saudská Arábia, tieto krajiny. Nie, v Norsku. Ramadán v Norsku si vyžaduje, aby Coca-Cola spustila kampaň s reklamnými plagátmi, s tým známym svojim logom, ktoré je obklopené polmesiacom ako islamským symbolom, pretože norská marketingová manažérka Johanna Kosanovičová, no, typické norské meno, tvrdí, že nové logo je súčasťou záväzku značky k rozmanitosti a inklúzii. Jasné, že ide o kšeft, vedia, že tá menšina ich tam pribúda a pribúda, ale ide aj o to, že tieto veľké korporácie presadzujú to multikulty, presadzujú LGBT a všetky tieto trendové veci, pretože to nie ide len o kšeft. Tu je kšeft, tu je dosť peňazí, dostaneme sa aj k ďalším záležitostiam. Ale plus tá ekonomická a politická moc sú vzájomne prepojené, nie zbytočne sa stretávajú a nie na neverejných stretnutiach rôzni tí predstavitelia. Ten Bilderberg, čo bol roky rokuce na smiech ako konšpirácia, potom sa už pustilo aj mainstreamové zdroje a potvrdzovali, že áno, na tom niečo môže byť. A už bola aj oficiálna stránka. Dnes už Bilderberg je v podstate show pre verejnosť, ale tí páni potrebujú len odviesť pozornosť. Ale roky, rokúce, odkedy sa tam schádzali práve predstavitelia aj firiem, aj médií, finančných korporácií, politických zoskupení, predstavitelia deep stateov a tak ďalej. Takže tieto veľké korporácie sú týmto povestné. No ale prečo nevísť v ústrety menšine, ktorá je v Norsku a ktorá je prínosom pre Norsko, nepochybne drvivá väčšina z nich, česť výnimkám. Na druhej strane, či Coca-Cola robí takéto akcie pre menšiny v arabských krajinách, to by bolo asi veľmi otázne s nejakými kresťanskými symbolmi, pretože sú kresťania v arabských krajinách, že by tam sa k tomuto Coca-Cola ako aktívne pristúpila, alebo pre nejaké iné náboženské skupiny, že by takto ústretovo vychádzala v ústrety. Ale prečo Európu nedorážať ešte viac a najlepším spôsobom, ako sa len dá? S tým teda, že ako sa Kosanovičová v norskom denníku Dagbladet vyjadrila, v islamských krajinách máme dlhú históriu zdôrazňovania Ramadánu. To je pekné, tu sme v Európe. Rovnako ako my v tejto krajine máme tradíciu na vianočné kampanie. To je pochopiteľné, že Vianoce v Európe čosi znamenajú výrazne. Aj pre ateistov. Aj ti si rozdávajú darčeky. Teraz chceme po prvýkrát
poprvýkrát v Norsku oslaviť Ramadán spoločne s norskými islamistami, moslimami. A na otázku, či má spoločnosť obavy z odporu verejnosti, no ale veď už Severania, tí už dávno stratili nejakú vôľu k odporu, opäť sú skupiny, sú aj strany, sú aj aktivisti, ktorí sú v uliciach, no ale z väčšiny sa musia Vikingovia v hroboch obracať a musím byť veľmi a veľmi zlé, keď vidia, že čo sa deje v tých krajinách, kde oni boli voľakedy postrachom a dnes je tam postrachom niekto úplne iný a ich potomkovia, tí sú od strachu celí, slušne povedané, vystrašení. Okrem niektorých aktivistov a aj odvážnych politických strán, ale verejnosť už vieme, že kým sa rozhýbe verejnosť, že to trvá. A Coca-Cola, ako to aj zdôvodnila, veríme, že väčšina zdieľa naše hodnoty, zdieľame. To je ináč ako heslo týchto program. Oni všetko len zdieľajú. To je také novodobé heslo. Ako hovorí Nicholsonov, ona šeruje. No tak aj šerujeme, aj zdieľame. Je to to isté, ale v slovenčine je zdieľame. Tak aj Coca-Cola verí, že väčšina potomkov Vikingov, alebo už dnes viac menej väčšina je protestantov, Norov, alebo dajme tomu aj nejakých ateistov, zdieľa naše hodnoty, ako je význam komunity a radosti. Ono, tie moslimské komunity prejavujú obrovskú radosť vo vzťahu k ostatnému obyvateľstvu a s takou radosťou ku všetkým pristupujú v školách, vo svojich štvrtiach, vo svojich mešitách, tak všeobjímajúcou láskou, ako je vidieť. Z času na čas, čo si vybuchne, niekto niekoho znásilní, niekto niekoho zmlatí, niekto vyženie políciu z celej štvrte, kde už nemôžu, ako neexistuje už štátna moc ani politická vôľa, ale sú tam nejaké tie hodnoty a tá radosť z tej komunity nepochybne je obrovská. No a Coca-Cola to vystihla teda tým svojim polmesiačikom. Ale to je jedna vec. Táto propaganda, to podsúvanie cez výrobky a cez konzum politickej agendy. A tolerancia k niekomu, kto na toleranciu zvysoka kašle. Opakujeme to stále, ale je to tak. Ako by reagovali, keby v ich komunitách sa predávala Coca-Cola, a to je jedno hociaký iný nápoj, s nejakými inými symbolmi, na ktoré Allah by asi poškuľoval, či je niečo vôbec také možné v rámci tradičnej tolerancie, ako to už býva v tom svete. Ale aj iné veci robí Coca-Cola. To, čo hovoríme, politici sú prostitúti, novinári sú prostitúti, ľudia sú predajní, nechajú sa kúpiť aj za nezmysel a nemyslia tak ako Európska únia, že čo čaká naše deti, aká bude naša budúcnosť. Zrejme v tieni Coca-Coly pod všeobjímajúcou radosťou navzájom sa obohacujúcich komunít. Obohacujúcich kalašníkovom, autami, nožmi, všelijakými prejavmi v mešitách, čo s kafirmi, tá radosť bude nepochybne tých, ktorí vyhrajú. Tí budú mať obrovskú radosť. Ale okrem toho teda, ako som hovoril, tí, ktorí sú predajní v rôznych odboroch, tak sú aj vedci. Tak ako juristu ti poznáme ten termín v rámci spravodlivosti, predajní právnici a sudcovia, scienti tu ti, vedci, ktorí sa nechajú kúpiť. A čo by sa nenechali, keď ako základom je mať sa dobre aj cez mŕtvoly alebo cez klamstva. Fanta, Sprite, Coca-Cola, nápoje plné cukru po celom svete a patria k zdravým? No, keď vám vedec povie, že áno, tak prečo by nepatrili k zdravým? Coca-Cola totiž to pomáhala financovať výskum, ktorý tvrdí úplný opak. To je najnovší škandál, odhalil to denník Le Monde, že je to síce staršieho pôvodu, ale teraz to Le Monde odhalil. Franz Belisleová pracovala v 2011 ako šéfka výskumu na Národnom inštitúte agronomického výskumu. A vtedy v rámci vydania niekoľkých prác ohľadne výživy a diet ju kontaktovali zástupcovia Coca-Coly. A mala redigovať článok, ktorého výsledkom bolo, že medzi konzumáciou sladených nápojov a priberaním na váhe nemusí byť nutne nejaká súvislosť. Ona ponuku prijala, pretože jej firma ponúkla 2000 eur. Aj to je peniažtek však. Článok napokon vyšiel v rámci To sú tí odborníci, lebo nie? To sú tí, takto vznikajú aj vedecké štúdie takýmto spôsobom. No, vedci nám niečo hovoria o globálnom otepľovaní,
vedci nám niečo hovoria, myslím, v humanitnej oblasti o histórii, vedci nám niečo hovoria o rasách, o genetických predpokladoch, o rôznych kultúrach. Jedni vedci hovoria to, druhý to. Jedni sú protežovaní, uprednostňovaní, môžu prednášať, iní zase musia čušať a nesmú, lebo je to spiatočnícke, neprogresívne. Vedci nám hovoria čokoľvek. Teraz ide o to, akí vedci. A prečo to hovoria? A na základe čoho? Takže špecializovaný časopis, ktorý sa zaoberal dietami a nutričným výskumom, tak priniesol takéto články. Ale mnohí autori sa ani nechcú priznávať k tej práci, ktorú zaplatila francúzska sekcia spoločnosti Coca-Cola. Podľa vyšetrovania denníka Le Monde, Coca-Cola takto vo Francúzsku investovala do výskumu efektu sladkých nápojov na zdravie svojich zákazníkov milióny eur. Problémom je, že výsledky tohto skúmania neboli publikované. A pokiaľ aj áno, tak nemožno dohľadať tých vedcov. Takže čo sa nehodí, nepublikujeme. A vedcov, ktorých kúpime, ty povedia, veď to je úplne v poriadku, to nejako nesúvisí. Takže Coca-Cola neinvestovala len do vedcov, ale aj v športovom odvetvi, do dietológov, do nutričných poradcov. A tá spomínaná osoba, autorka, to nebol jediný človek, ktorý dostal od Coca-Coly peniažky za vydanie série článkov. Šéf redakčnej rady časopisu, ktorý sa teda venuje nutričným radám a dietám, Bernard Gugrand, napriek tomu, že sa na výskume ani redigovaní textov nejako nepodieľal, ale bol šéfom redakčnej rady, takisto dostával eurá na prilepšenie. Firma investovala teda Coca-Cola aj do vedeckých a zdravotníckych aktivít sumu takmer 8 miliónov eur. A podľa denníka Le Monde tieto peniažky išli na konferencie. Rôzne lekárske a zdravotnícke organizácie inkasovali čiastky, ktoré presahovali stovky tisíc eur. Každoročné stretnutie lekárov, dietekomu. Firma v tých rokoch dostala v určitých rokoch 140 tisíc eur. Tretina z tých peňazí, ktoré oni investovali, 2,4 milióna, išlo na výskum. Najväčšia časť potom išla na pre jednu spoločnosť, Crea Bio, aby skúmali oblasť intenzívnych umelých sladidiel. Ďalšie spoločnosti vďaka investíciám Coca-Coly overovali, či majú umelé sladidla vplyv na cukrovku alebo oklamanie receptorov inzulínu. Výsledky však neboli publikované. Prečo asi? Sú vlastníctvom Coca-Coly. A značný podiel z miliónov eur získavali aj inštitúty, ktoré šírili to, čo firma potrebovala. S obezitou nesúvisia sladké nápoje, ale nedostatok pohybu. Aj to je pravda. Áno. Napriek tomu tieto organizácie, ktoré sa na tom podielali, sú Inštitút medzinárodného výskumu prevencie, kde podľa zistení Le Monde ich jediným cieľom bola finančná istota. Za peniažky boli schopní čokoľvek. A posledný výskum ohľadne umelých sladidiel ani nebol publikovaný, lebo nepriniesol nič nové. Takže čo chceme, zverejníme, čo nechceme, nezverejníme. A to nie je taká novinka. V 2015. Coca-Cola opäť bola v centre pozornosti, vtedy sa jej venoval časopis Times a zistil, že tento gigant financoval alebo dával honoráre niekoľkým prominentným vedcom a výskumníkom, z ktorých mnohí vyjadrili pochybnosti k tomu oficiálnemu tvrdeniu, že áno, medzi sladkými nápojmi s obsahom cukru a obezitou je súvislosť. 27 britských vedcov dostalo 350 tisíc libier od tejto korporácie. 8 vedcov, ktorí boli vládnymi poradcami pre zdravé stravovanie, dostali odmeny alebo cestovné, alebo im boli preplatené rôzne cestovné výdavky od spoločnosti. Nie všetci z týchto vedcov popreli, že by nápoje s obsahom cukru boli spojené s obezitou. Ale tento gigant zaplatil britskej nadácii pre výživu 100 tisíce, Národnému fóru obezity, vedeckému mediálnemu centru, ktorí sprostredkovali názory a pohľady vedeckej komunity Spojeného kráľovstva spravodajským médiám. Čiže svoju PR agendu, svoju propagáciu s tým, že zdravotne je všetko v poriadku. Vrcholní vedci z Scientituti dostali peniaze od Coca-Coly a pričom boli zároveň aj poradcami vládnych orgánov. Profesor Loughborough University Stuart Biddle
bol predsedom skupiny na ministerstve zdravotníctva, ktorá sa zaoberala obezitou. A ďalší profesor, ktorý dostával peniažky, bol vládnym poradcom pre obezitu. Na títo odborníci, ktorí mali radiť v tomto smere, boli Coca-Colou zaplatení, aby sa vyjadrovali pozitívne. Profesor Alan Bobis, ktorý bol riaditeľom toxikológie na Public Health England, priznal, že dostal 3000 libier ročne v odmenách, aby sa objavoval vo videách sponzorovaných Coca-Colou a vystupoval s prezentáciami na tému bezpečnosť prísad v nápojoch. Takže keď si povieme, a to je vedecké tvrdenie, to povedali vedci, no tak môžeme veriť každému vedcovi a vedeckému tvrdeniu, keď je dobre zaplatený, podľa toho kým. A môže radiť aj vláde, môže byť aj na vládnej úrovni a môže byť odborník a sedieť na čele inštitútu. No však aj, aj Hudec je vedec. Vieš, ten, no, vedci sú rôzni vedci, ako hovorím, či v humanitných smeroch, technických smeroch, o klimatických zmenách sú rôzni vedci. Žiaľ, to, že existuje postfaktická doba, to nie je o tom, že sa vymýšľajú nejaké nezmysly, ako tvrdí mainstream. No, ako veriť, ktorým faktom veriť? Týmto odborníkom zaplatených korporáciou? Čo vám budú hovoriť o zdraví, o obezite, o pohybe a ako to je naozaj, aké sú tie výsledky a kedy sa, ktoré sa zverejnia, ktoré sa nezverejnia, ktorá vedecká kapacita vystúpi, niekde nevystúpi a podľa toho si vy budete vytvárať svoj názor. No takto si to oni predstavujú, ale tým pádom už strácajú dôveru. No a potom máme tu Monsanto, preto aj v tom titulku je korporácie. Minule sme sa rozprávali, aký systém je spravodlivý, nespravodlivý. Jedni tvrdia Sulikovci a spol, títo najväčší ekonomický liberál. Čo najmenej štátu, štát je zlý vlastník, štát robí najväčšie chyby. No a potom máme v súkromných rukách, ide o tú hranicu stanoviť, kde je potrebná regulácia, kde nie, kde je potrebný súkromný vlastník, kde je potrebný určitý dozor, ale nie skorumpovaných ľudí, lebo aj súkromné firmy a veľké korporácie to valcujú hlava nehlava. A sú dobrými, samozrejme, ekonomickými správcami alebo majú výsledky a zároveň sú v politike, podplácajú, korumpujú, klamú, zarábajú. A máme idylku. Máme idylku a máme, ako to je, koniec histórie tým, že v rámci tzv. Liberálnej demokracie je všetko tak, ako má byť, s malými chybičkami. No ale treba sa aj pozrieť na to, čo sa skutočne deje, lebo väčšinou to tak býva, že súčasné zločiny, ktoré sú, odvádza sa pozornosť na minulé zločiny. To predchádzajúci režim, to tie strany a ten sovietský blok, áno, tam bolo tiež množstvo zločinov, svinstiev a ľahostajnosti aj k ľuďom. Naopak zase v sociálnej oblasti boli iné veci. A potom zase zo súčasných zločinov a z tej situácie vyplýva, že ľudia si idealizujú tú predchádzajúcu dobu, ale ako hovorím, boli aj negatíva, aj pozitíva, ide o to zladiť jedno s druhým a nie absolutizovať niečo. Takže keď korporácie sú za rukou nejakej neviditeľnej ruky trhu, tá neviditeľná ruka niekoho krmi a presvieča tých konzumentov, čo majú jesť, čo majú piť, čo si majú ešte aj politicky myslieť v tieni pol mesiaca, tak to je určitá hra s verejnosťou a to nemá nič spoločné s nejakými zásadami a hodnotami. Ale vrátime sa teraz k Monsantu. Firma Monsanto mala tajný zoznam, na ktorom boli napríklad aj opäť denník Le Monde, francúzska ministerka zdravotníctva, životného prostredia, dali si zmapovať rôzne politické, aj osobné názory verejných osobností a išlo im o to, aby si obhájili svoj glyfosát, o ktorého licencii sa rozhodovalo. Na tom zozname mali 200 mien. Úradníci, politici, novinári, šéfovia verejných organizácií, vedci, scientituti. A tento tajný dokument získal francúzsky denník Le Monde a televízny kanál France 2. A zachycujú tam, ukazujú riadok poriadku tieto názory na glyfosát, pesticídy alebo geneticky modifikované plodiny. A dokument vznikol v lobistickej kancelárii Fleischmann-Hillard, ktorú si najala spoločnosť Monsanto, aby táto lobistická kancelária obhajovala glyfosát, látka, ktorá je podľa Svetovej zdravotníckej organizácie s veľkou pravdepodobnosťou rakovinotvorná. Francúzsky trestný zákonník ale existenciu takéhoto dokumentu zakazuje zhromažďovanie osobných údajov, v ktorých sa objavujú politické a rôzne názory osoby bez jej súhlasu. Nie je to legálne.
A preto sa firma Fleischmann Hillard a Bayer, to je nemecký vlastník Monsanta, odmietli k dokumentu vyjadriť. Ten dokument pochádza ešte z roku 2016, čiže v dobe, keď už Medzinárodné centrum pre výskum rakoviny označilo glyfosát, na ktorom je založený známy herbicid Roundup, za pravdepodobne karcinogénny. A zároveň dochádzalo k politickej bitke o to, či Európska únia predĺži licenciu na predaj výrobku na ďalších 15 rokov. Únia to rozhodnutie odložila, ale v lani schválila používanie glyfosátu, ale len na 5 rokov, namiesto pôvodne plánovaných 15. No ale za tých 5 rokov je to pekný šeftík. A lobbysti z Fleischmann Hillard v dobe zostávania dokumentu lobovali práve za to, aby sa predĺžila licencia. A na tom zozname bol aj vtedajší minister poľnohospodárstva, ministerka životného prostredia a ministerka zdravotníctva, Francúzi. A okrem nich tam bol aj minister financií, súčasný Bruno Le Maire. Bol tam šéf Národného inštitútu pre poľnohospodársky výskum, šéf jedného regiónu vo Francúzsku. Lobbysti tam mali aj stovku novinárov, medzi nimi aj redaktorov Le Monde, ktorý teraz o tom informuje, aj poľnohospodárskych odborárov, teda ľudí, ktorí by mohli ovplyvniť verejnú mienku. No a druhá časť dokumentu, tá bola venovaná glyfosátu, kde je 80 mien, ktoré sú odlišené podľa toho, že či sú to spojenci, potenciálni spojenci, alebo takých, ktorých treba vzdelávať, čiže presvedčiť na svoju stranu, alebo sledovať. A napríklad medzi tými spojencami boli označení šéfka lobistickej organizácie výrobcov pesticídov, ale aj Američania David Salmon, ktorý pôsobí na americkej ambasáde v Paríži a má na starosti poľnohospodárstvo. A na tých zoznamoch si lobisti označovali kľúčové osoby, ktoré treba sledovať, prípadne ich izolovať s ich názormi, aby neškodili. A pri tom zbieraní informácií s Fleischmann Hillard spolupracovala ďalšia komunikačná spoločnosť, Publicis. Takže Le Monde usudzuje, že pravdepodobne takéto dokumenty vznikali aj v ďalších členských štátoch Európskej únie, nie len vo Francúzsku. Pobočky tejto lobistickej firmy, ktorá, teda Fleischmann Hillard, pre Monsanto pracovala, sa nachádzajú v 80 krajinách sveta, v 30 v Európe. A tie upozornenia, ktoré sú aj v súvislosti s touto spoločnosťou Monsanto, ktoré spôsobujú jedlo, ktoré konzumujete a môže spôsobovať choroby, obezitu, rôzne zdravotné problémy, otázka geneticky modifikovaných potravín, pesticídov, ktoré sú v našej strave. Už 30 rokov udržiavajú Monsanto a ďalšie takéto korporátne agropodniky vo svojich rukách diktatorskú kontrolu nad poľnohospodárstvom. A už od polovice 90. rokov minulého storočia je Monsanto tým terčom, na ktorý sa poukazuje. Monsanto je pôvodne spoločnosť, ktorá prevádzkovala továrne na výrobu plastov a chemikálií. A od 80. rokov minulého storočia sa preorientovali na biologický výskum. A majú svoje geneticky modifikované potraviny, ktoré deklarujú ako produkt, ktorý je takmer dokonalý. A existuje však kampaň Milióny proti Monsanto, ktorá vyzýva bojkotovať nákup výrobkov vyrobených spoločnosťami, ktoré spolupracujú alebo používajú produkty spoločnosti Monsanto. To sú desiatky firiem, ale také, ktoré aj na našom trhu alebo vám niečo povedia. Coca-Cola, Pepsi, tí sú tam, Lipton, čaje, Knorr, koreniny, bujony, Philip Morris, Kraft, cigarety a tabakové výrobky, Heinz, kečupy, majonézy, Hellmann's, majonézy, tatárske omáčky, horčica, Nestle, tyčinky, detičky, čo papajú, KitKat, Twix, Snickers, Milky Way, Uncle Beans, zavaraniny, zelenina, ovocie, ryža, polotovary. To je len niektoré z týchto desiatok firiem, ktoré takto spolupracujú s Monsantom a používajú jeho výrobky. Takže typický zákazník nakupuje veľké percento týchto produktov denne a v potravinárskom priemysle Monsanto dominuje v Spojených štátoch a zameriava sa teraz na výrobu mlieka v celej krajine. Federálny súd v Spojených štátoch rozhodol, že herbicid Roundup, tohto nemeckého chemického a farmaceutického koncernu Bayer, spôsobuje rakovinu.
Bayer napriek tomu popierajú tvrdenie, že glyfosát, ktorý Roundup obsahuje, spôsobuje rakovinu. Bayer totiž kúpil spoločnosť Monsanto, ktorý vyrába Roundup v lani za 63 miliard dolárov. Glyfosát je najrozšírenejší herbicid na svete a Roundup bol prvým produktom, ktorý je na tejto látke založený. Dnes už nie je chránený patentom, takže na trhu je množstvo ďalších verzií. A Bayer čeli tisíckam žalob pre tento herbicid. Túto chemickú látku glyfosát Medzinárodná agentúra pre výskum rakoviny označuje za pravdepodobne karcinogénu. Naopak, Európsky úrad pre bezpečnosť potravín a Európska chemická agentúra, o ktorých posudky sa opiera Európska komisia, považuje glyfosát za neškodný. Takúto Európu my chceme, aby nám tieto agentúry, slúžiace Európskej komisii, povedali, že je to neškodné, takže tomu veríme. Aký problém? No a keď sme pri týchto, na záver teda, keď sme už pri týchto korporáciách a veľkých firmách a kto vládne svetu, volič, ktorý progresívne volí a rozumne volí, dokonca aj mainstream a práve také zdroje, ktoré sú nadšené slobodným trhom, voľnou rukou trhu, nespútanou súťažou voľných síl, teda, alebo slobodných síl, sa zamýšľajú nad tým, že ovláda svet pár obrovských firiem a tých pár obrovských firiem vytvára monopol. Je to dávno jasné, ale už aj mainstream sa nad tým zaoberá, že niektorí odborníci tvrdia, že vybrané firmy môžu získať takú silu, ktorá ohrozí súčasnú demokraciu. No to mi je zistenie, to je ako s tými konšpiráciami. Už dávno to tak je. Ale v máji 2019 sa dozvieme zo slovenského mainstreamu, sú také firmy, ktoré môžu ohroziť súčasnú demokraciu. A to, že svet ovládne zopár nadnárodných korporácií a podriadi si svet, nemusia byť až také úplne utopistické. Sú to síce katastrofické scenáre, aby sme sa veľmi nevyľakali, ale nemusí to byť až také utopistické. Zaujímavé. To je ako s Bilderbergom. Zrazu aj jeden z najčítanejších týždenníkov na Slovensku povie, ale ten Bilderberg naozaj sa tam schádzajú. Zaujímavé veci sa tam dohodnú, zaujímaví ľudia tam chodia a dovtedy blúdy konšpiračné. Takže nadnárodné korporácie, nový svetový poriadok, možno by aj ohrozili demokraciu a nie je to úplná utopia. Rastie vplyva, ako hovorím, priznáva mainstream. Rastie sila a vplyv niektorých spoločností, likvidujú konkurenciu, vytvárajú kartely dohodami, kde sú previazané firmy z rôznych častí sveta. Spomínajú sa napríklad Facebook, Amazon, Google, Microsoft, Alibaba, Apple, Uber dokonca, ktoré teda vytvárajú monopol v rámci svojho odvetvia, alebo smerujú k tomu. A napokon niekoľko tých nadnárodných korporácií ovláda celé sektory a môže ovplyvniť aj jednotlivé štáty. Ale môžu tomuto zabrániť jednotlivé štáty? No mohli by, pokiaľ by neboli súčasťou daného stavu. Ako aj mainstream poukazuje na to, sú, a to je prekvapenie, teraz sme zistili, že scientituti a rôzni sledovaní politici, predstavte si, že aj politici prijímajú finančné podpory a rôzne zdroje od týchto spoločností. Takže ako ďalej s týmito spoločnosťami a čím nahradiť daný súčasný systém? No to je tiež na zamyslenie. My len počúvame, tu bol socializmus, a to bola komunistická spoločnosť. Teraz je ten kapitalizmus. To, akej miery regulovať, ako hovorím, neregulovať. No zamyslieť sa nad tým, ako funguje tento systém, ako ho zmeniť a ako ho napraviť. Pretože ani jedno, ani druhé nie je tá cesta, aby sme žili dôstojný život. Keď už teda rozmýšľame nad budúcnosťou Európy a čo čaká deti, ktoré sa teraz narodia. A je to od výchovy v škôlke, od bezpečnosti na ulici, od kvality potravín až po tú politickú a ekonomickú moc, pretože čudujú sa svete, sú také nadnárodné korporácie, ktoré si kupujú politikov a môžu ovládať štáty a môžu ovládať systémy a rozhodovať o ľuďoch. To je teda ako úplné prekvapenie, že niečo takéto naozaj existuje. Takže pozor, koho volíte, prečo volíte a čo si od toho sľubujete. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna.
Tak, vítajte do poslednej časti dnešnej informačnej vojny. Ľubo? Áno, som v strehu, počúvam. Tak, máme trošku skos, trošku riadny. Telefónne číslo je 0908-936-277. Môžete volať k čomukoľvek, čo sme za uplynulý týždeň nejakým spôsobom preberali. A píše nám Dáša, že dobrý večer do štúdia. Vrátim sa k včerajšej infovojne. Naše slávne ministerky Lubiová, Matešná, Kalavská, ako by ich jedna mater mala, niečo neskutočné, niečo neschopné, ani jednej by som nedala ani dlášku umývať. Ja ako žena za tie tvory, hambím sa ako pes, keď otvoria ústa, už trpnem, čo zase vypotia, hotová katastrofa, všetko odveci, nič, čomu by som mohla povedať, že konečne začali robiť niečo pre Slovákov, len same dristy, dristy a zase dristy, nič viac. Šlak ma z nich trafí, píše Dáša. No, ja by som rád, no rád nie, ale ako dobre môžeme povedať, že tieto ženské sú neschopné a že ja neviem čo a ženy a toto, ale pred nimi tam boli chlapi a to bolo to isté. Toto nemá nič spoločné, či je to žena alebo chlap. Proste buď ten človek vie, čo robí a robí to zodpovedne a poctivo, alebo to nerobí. A je úplne jedno, kto je, čo je. Poznám pár žien v politike, ktoré alebo v minulosti, ktoré proste pracovali veľmi, ale veľmi poctivo pre svoj národ. Neverím, že pre náš, ale pre nejaký. Dáme telefón a dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, tu na Petr z Bratislavy, zdravím ťa, Noro a Lubo. Aj na teba, Noro, aj na teba, Lubo, budem mať nejaké dotazy. Lubo, poslal som ti na WhatsApp teraz jeden článok, kde v Holandsku prijali nový zákon. Neviem, či to je pravda, ty si taký vševedomý, tak môžem, že to vie zistiť, ale aj prijali zákon, kde rodičia, ktorí odmietajú LGBT a všetky tie uchyláriny, tak im odoberajú deti a posielajú ich na prevýchov do špeciálnych táborov, kde ich naučia to správne buzeránstvo. Takže, Lubo, poprosil by som ťa, ak budeš mať čas, skúsa na to pozrieť. Kde to je? V Holandsku. V Holandsku? Prijali zákon. No, som to teraz čítal na konšpiračnú VK-čku, že v 2015 bol prijatý zákon a momentálne začali odoberať deti tým a neposlušným rodičom, ktorí odmietli, aby ich deti chodili na LGBTI školenia a takéto kraviny, ktoré momentálne začínajú robiť aj u nás na školách. Takže už nielen Švedsko, ale vyzerá, že už aj Holandsko začína byť. A druhá vec je, pozrite si dneskajšie správy na Markíze, stačí iba začiatok vidieť, nemusíte sa trápiť až do konca. A ak ste ich nevideli, tak Markíza nám ukázala izraelský stan v Bratislave, čiže to centrum našich slnečkárov, nakoľko boli z toho zrození, že vlastne ten ich hlavný stan, ktorý vedie nejaký taký ten správny nosatý Kanadian žijúci na Slovensku, že ich odpočúvali, konkrétne vlastne ten váš kamarát Tóth, a bola tam NAKA, no a samozrejme tam boli všetci tí vaši kamaráti, teda Ľubovi, sa tam rozčúvali aj s Lipštajnom, a dokonca aj Krajniak tam chodí, no však hovorím, že to je izraelský stan, takže... Myslíš na Štúrovej tá kaviareň Next Apache? Áno. Tam bol zákrak. Ináč, ako v angličtine je to Next Apache, ale to je vraj z fonetického, keď Američania počúvali Nech sa páči, tak si dali ten názov, že Next Apache. No, neviem, že tam, čo mu dokázal, viem, že NAKA tam robila záťah. Jasné. No, ja som akorát šoferoval, som to mal ako pustené v aute, ale to je jedno. Ale keď som videl toho majiteľa, ten správny pôvod, samozrejme z Kanady, takže viac sme ukázali ten hlavný stan, kde sa schádzajú. Prezradili aj Krajniaka, že aj ten tam chodí, takže už viete, že kde je ten hlavný stan, odkiaľ to pochádza celá tá kaviareň. Oplatí sa to pozrieť, lebo aj tá tvoja kamarátka tam úplne celá zhrozená, bola z toho aj z Lipštajnu. No a posledná vec, aby som už nezdržiaval, glyfosát. Je jeden poslanec, ktorý sa tvári, že je pronárodný a pre ľudí. Samozrejme,
som z nich v kontakte. Samozrejme som mu posielal fotky bývalého Horbachu, teraz neviem, jak sa to volá, kde normálne si tieto glyfosáty predávajú rovno pri pokladniach. Presne to, čo ste dneska rozprávali. Ja som mu poslal fotku, samozrejme žiadna reakcia. Proste títo naši poslanci, a môžu sa tváriť, že sú proruskí a že sú preľudskí a podobne, proste majú to všetko nasaláme. Už viackrát povedal, nestaraj sa do toho, chceme byť znovu zvolení, neoplatí sa s nimi bojovať. Jak sa neoplatí bojovať? Proste ako zasierajú nám s tým polia, zasierajú nám s tým spodnú vodu a títo idioti si myslia, že keď sedie v parlamente a že sa kamarátia s tými správnymi ľudmi, že ich to nezabije. No zabije. Ale to je tá úzka hlúposť. Takže aby som nezdržoval. Dobre, ďakujeme. Ľubo, chceš k tomu niečo? O tom Holandsku som ešte nepočul, takže to neviem, no skúsim zistiť, že či to zodpovedá realite. Ide o to, že aký zdroj je to. Možné to je, ako neprekvapujú takéto akcie, ale musíme si to overiť, či to naozaj tak je. Dáme ďalší telefón, dobrý večer. Haló. Prečo sa stane? Haló. Dobrý večer, nech sa páči. No dobre, tak nie, tak sa nebavte s nami. Škoda potom volať sem však. Dobre, volá niekto iný. Dobrý večer, nech sa páči. No dáno, dobrá, ňu. Chcem povedať, raz som sa aktivizoval, keď boli prezidentské voľby. To bolo vtedy, keď Helena Mezenská kandidovala. Chodila k nám do Ružomberka veľmi často. Boli sme kamaráti, chodili sme aj kade tady po stretnutiach, pomáhali sme jej vyzbierať podpisy a tak ďalej. To bola veľmi dobrá kandidátka, ale to chcem povedať, že povedala mi raz, keď sme boli v obchode, Braňo, v tomto štáte nebude nikdy dobre, pokiaľ budú vládnuť politické strany. No, vieš si ti predstaviť, systém, kde nebudú vládnuť politické strany. Áno, veľmi, veľmi, veľmi rýchlo a veľmi jednoducho. Jasne, že si to viem predstaviť. to je to, čo by som ja tu najradšej videl. Vieš? Presne no, toto. No, povedala mi pravdu, úplnú pravdu mi povedala, nechcela to tak moc nahlas, povedala to iba mne a však vtedy kandidovala. Ale ja si tiež myslím, že dať moc vládu politickým stranám je to najhoršie, čo môže byť. Povedz mi, od 89. ktorá politická strana, ktorej záležalo na ľuďoch? Každá strana sa pchá do vlády kvôli čomu? Kvôli prachom. Len aby mohla kradnúť. Žiadna politická strana, čo si ja pamätám, čo bola vo vláde, ani jedna nerobila pre ľudí. Každá kurva iba kradla. No, a som ho vypol. Sorry, Braňo, ale povedal si čarovné slovičko, ktoré ťa klasifikovalo na to, aby si bol vypnutý v tejto chvíli. Dobre, dáme ďalší telefón. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, Norbert. Dobrý večer, pán Uďo. Jozef pri telefóne. Ja by som chcel len toľko podotknúť s tým fenoménom, že jednotlivé giganty, by sme mohli povedať priemyselné, technologické, a neviem ešte aké, zožerú tie menšie firmy, alebo firmy, ktoré boli predtým dominantné a proste povedzme si taký Amazon skúpil kvantum veci, Facebook, Google a tak ďalej. A chcel by som ešte jednu vec podotknúť, prednedávno vyšla na protiprúd.cz jeden článok, kde máme dve platobné karty, Visa a Mastercard. Visa je dominantná na americkom trhu, Mastercard je dominantná na európskom trhu. Jedna nezisková alebo nevládna organizácia začala politický nátlak kvôli Tomimu Robinsonovi, kvôli jeho príspevkom. Napríklad PayPal mu už zablokoval. A táto neziskovka sa ďalej vlastne snaží tlačiť, aby vlastne tieto jeho účty boli zablokované a takisto aj iných aktivistov. Čo by mi nevadilo, keby tam neboli dve veci. Pokiaľ by to bolo riadne súdne schválené a prebehlo by tam vyšetrovanie, že robí
takýto aktivista extrémizmus. Čiže, a druhá vec by mi tam vadila je tá, že džihadisti, ktorých aj zo sociálnych dávok napríklad Británia alebo Nemecko podporujú, takéto účty nie sú masovo alebo platobné karty, že im takto napríklad vydávajú v tých utečeneckých táboroch. A pána Huďa by som sa chcel spýtať, aký má vlastne na toto názor. Dobre, ďakujem. Ďakujeme. Pán Huďa. V súvislosti s tými platobnými kartami, čo dostávajú imigranti? My sme už to spomínali, dokonca mainstream povedal, že to je hoax, že to nie, potom je... sa prišlo na to, že to nebol hoax. A potom sa ukázalo, že to nebol hoax. Takže môj názor je vo väčšine prípadov taký, že ak niečo takzvané presvedčivo tvrdí mainstream a označuje za hoax, tak treba si to zvážiť, či to je naozaj hoax. Ale vždy je to o preverovaní tých informácií. Ono niekedy aj tá alternatíva, takisto závisí od zdrojov, príde s nejakou bombastickou informáciou, ktorá vyzerá vierohodne, ale nemusí to tak byť. Takže orientovať sa teraz v tom množstve informácií a môžu... Problém je to, že tá informácia môže byť sympatická. Aha, to potvrdzuje ten môj pohľad a názor a teraz automaticky sa toho chytím a začnem to šíriť a nemusí to byť podložené, nemusí to byť úplne pravda a to by malo byť na rozdiel od tých, ktorí si tú skutočnosť prispôsobujú svojim názorom. Tým trpí mainstream, že selektuje informácie. Aj my samozrejme vyberáme určité informácie, ale nebudeme predsa dávať to, čo už dáva mainstream. Môžeme oponovať, ako aj v tomto prípade. Toto je host, ukázalo sa, že nie. Aby ľudia mali aj iný zdroj informácií, lebo mainstream ten je jednotný v tej svojej demagogii. A v alternatíve sú tiež rozdielne zdroje. Všetko pokryť nemôžeme, keďže nevysielame 24 hodín ani 18 hodín nevysielame. A v rámci tých možností, ktoré máme, ponúkame informácie, o ktorých sme teda presvedčení, že mali by byť spoľahlivé a prinesú rozšírenie obzoru našim poslucháčom. No a v tomto prípade sa ukázalo, že tá imigrantská problematika, ktorú tak v pozitívnych farbách vykresľuje mainstream, je v realite úplne odlišná. Práve preto na tú tému častokrát sa vyjadrujeme a dnes je to momentálne a aktuálne aj z pohľadu volieb do Európskeho parlamentu. A všimnite si, za každú cenu, ako teraz vznikla obrovská kampaň, a či je to na politickej úrovni, či je to na úrovni firiem, či je to na úrovni hudby dokonca, Spotify a podobne, nás presviečajú, že ako tá Európa vyzerá a ako by mala vyzerať. A vieme, že klamú v tomto. No ale tá doverčivosť ľudí je taká, že im na to naletia. Stačí masívnu mediálnu kampaň, prepracovanú reklamnými agentúrami, lobistickými skupinami. Slovensko je názorný dôkaz. Sorosová Barbie, ako sa dostala teraz do tejto pozície. To je všetko len masírovanie a ovplyvňovanie davu. Oni budú hovoriť, to bolo tak v minulosti, lebo totalitní predstavitelia a aké metódy používali, ja neviem, fašisti a komunisti, ako spracovali obyvateľstvo, ako ich nalákali, nasľubovali, skresľovali informácie. Veď oni robia to isté. Len teraz je tá možnosť a už preklinajú sociálne siete, už tam banujú určitých ľudí a znemožňujú, že dnes sa dajú dohľadať rôzne zdroje, ale opäť je to o tom, aby sme nenaleteli. Dáme ďalší telefón, dobrý večer. Dobrý večer, pozdravujem všetkých, Jana. Ja by som sa chcela vyjadriť, vy ste teraz tuším v stredu prezentovali nejaké nové knihy a objavil sa tam autor, ktorý sa volá Peter Singer. Vy ste si zistili o ňom nejaké informácie o tomto pánovi? V akom zmysle teraz? My sme ho predstavovali, však on takisto, jak aj vás, on je švihnutý trošku doľava, hej, vieme. No nejde o to, že on švihnutý, on je síce prezentovaný ako veľký bojovník proti globalizácii, on venuje tretinu svojho zárobku na charitu a bojuje proti darebackým spojeným štátom, proti kapitalizmu, neviem čo, ale je to v podstate jeden z najznámejších neomarxistických filozofov v súčasnosti, ako by povedal možno Ľubo, tak je to taká neomarxistická bytosť alebo neomarxistická kreatúra. Ja som si pozerala v čase, keď bol u nás referendum o rodine, tak robili s ním rozhovor na denníku N. Tento človek sa teda prezentuje ako človek, ktorý
obhajuje interrupcie, je manželstva homosexuálov, adopcie detí, eutanáziu. Keď si pozriete ďalšie nejaké veci, ako sa vyjadruje ohľadom, ako zdôvodňuje vlastne celú tú potratovú politiku, že aj v okamihu, keď sa u ľudského plodu vyvinie schopnosť cítiť bolesť, pravdepodobne sa tak deje približne 20. týždni tehotenstva, stále nemá vedomie rozvinuté na rovnakej úrovni ako šimpanz alebo pes. Že vlastne on je okrem iného teda aj veľký obhajca zvierat, a to až do takej miery, že zvierata dáva na úroveň človeka. Potom sa vyjadril v roku 2010, povedal v interviu pre televíziu ABC, že poznám ženy, ktoré sa zo sexu s obsami tešia. Vraví profesor morálky a etiky Peter Singer. Pes má slobodu, aby sa zachoval ako chce. Môže to robiť, ale bodka sa ďalej. Nie je k tomu núčený. V inom rozhovore sa ho pýtali na sexuálny styk s deťmi. Tvrdí, že ani styk s deťmi nie je zlý. Otázne je len, či nejako škodí 10-ročný. Pretože myslím, že je to taký trošku šialený človek, tak neviem, že či je tá kniha zrovna vhodná, ale však máme slobodnú voľu, tak každý číta, čo chcel, aby ľudia vedeli, že čo to je za človeka. Ďakujem pekne. Dobre, ďakujeme. V mnohých veciach má poslucháčka pravdu, tam ide aj o eutanáziu a mnohé iné veci. Samozrejme, je to etik a má nejaký názor, ale táto kniha je vlastne o etike globalizácie. Hej. Takže zase každý má možnosť si to kúpiť, alebo nemusí si to kúpiť, ale teraz, aby som ho ja vyhodil z obchodu, lebo však a si prečítajte, čo druhá strana rozpráva, hej, čo tlačí, akým spôsobom sa chová. Ale je dobré, že je tu priestor na tieto informácie a dozvieme sa aj od našich poslucháčov, respektíve ďalší sa od nich dozvedia. Opäť sme pri rozširovaní obzorov. Môžeš si toho autora prečítať, môžeš sa tej knihe venovať, ale ďalšie informácie, čo je to za človeka, ako má ďalšiu tvorbu, tak to sa navzájom doplňame. Hej, no ja mám plno výhrad samozrejme, ale ja mám plno výhrad k mnohým knihám alebo k mnohým autorom a k mnohým veciam, zase k mnohým hosťom. K tebe, k mojej osobe, k nášmu vysielaniu. No, mne, je to tak, no Ľubo, každý si môže vybrať, čo mu chce dôverovať alebo čo ho oslovuje. Ku mne žiadne výhrady nikto nemá okrem mojej manželky, ostatní sú všetci v pohode. K tebe majú výhrady, to je pravda. A nie ide o to, však ja aj hosti mám takých... Šikovne si sa z toho dostal. Takých hostí mám, že... A mával som niekedy, bože môj, ako normálne, že Nobelovú cenu za toleranciu by som už mal dávno dostať. Ale v pohode, my sme tu od toho, aby ste mali rôzne druhy, alebo rôzne názory, rôzne pohľady a od toho sme tu. Tak ja nemôžem si vyberať... môžem, ale nebudem to robiť, prečo by som to mal robiť. Tak ja budem za slobodu slova a potom budem toto jak slobodom vysielať, a potom ti skočia na krk, že nie je takto, to nebudeš robiť, Zážime toto nemôžeš. Zážime sa dať ten priestor ľuďom, kde nie že za každú cenu, ale podľa, vždy je to subjektívne, zvážiť, že či tie informácie sú zaujímavé, sú dôležité pre súčasné poznanie a prečo tie informácie nie sú v iných zdrojoch, alebo v oficiálnych médiách nie sú presadzované, nie sú spomínané, sú ignorované, no tak tu dostanú tento daný priestor. A sprostredkováme informácie v tom zmysle, že keď ľudia majú na nás požiadavky, že a teraz ponúknite riešenie, a tak my takisto nie sme ako vševedkovia, ani truhlíkovia, že sa vo všetkom vyznáme a presne vieme, ako by malo fungovať zdravotníctvo, presne vieme, ako by mala fungovať akademická pôda. Popisujeme stav, s ktorým sme nespokojní a poukazujeme na to, či je to pozitívne, ako to dnes funguje a rôzne tie sféry, alebo čo sa deje, alebo či máme veriť tomu, čo na každom kroku počujeme a hlavne tú oficiálnu propagandu, alebo máme právo o tom pochybovať. A vždy je to o tom, že každý sa môže rozhodnúť sám. My nie sme ani stranická organizácia. Takisto každý si myslím, aj keby neviem, aký bol nadstranický, tak vnútorne je stotožnený s určitým názorovým smerovaním. Dáme ešte jeden. Uvediem len príklad Moravec v Českej televízii, ktorý tvrdil, on nechodí k voľbám, lebo on nevolí, aby bol nadstranický a vedie tie debaty. Na tie debaty, keď si pozriete, je evidentne komu strani, aj keď sa snaží byť. Obávam sa, že na každom moderátorovi to zistíte, že čomu je asi politicky blízke. Aj
vo verejnoprávnej televízii, hoci to v najobjektívnejšom, hoci to nepovedia. Ale my sa zase skrývať nemusíme. Ty máš automaticky výhrady, keď je niekto doľava, alebo je teda zameraný, nehovorím o neomarxizme, alebo bolševizme. Aj tam sú výhrady, aj k politike bývalého Sovietskeho zväzu, čo je aj k politike Ruska. A ja môžem kedykoľvek otvorene povedať, že áno, alternatívna pravica, nech dostáva názvy, aký chce, alt-right, si myslím, je určitou adekvátnou odpoveďou na liberálnu tyraniu. Takže aj z nás je viac menej, neviem, či jasné, ale keď niektorí poslucháči píšu, že ale nie sme úplne objektívni, lebo dávame priestor, alebo toto kritizujeme viac, alebo toto kritizujeme menej. Nie, nikto nie je dokonalý ani v týchto alternatívnych médiách a v mainstreame už vôbec nie. Tu ide len o to, či zámerne zavádzate a klamete, zámerne ignorujete určité fakty, alebo sa snažíte nahrávať nejakým konkrétnym silám, aby ten systém fungoval tak, ako si funguje, pretože ja mám z neho výhody. Je takže veľký, je veľký rozdiel. Si myslím, že tuto nie je mať z čoho výhody. Je veľký rozdiel. Či, jasne, že na každom to poznáš, veď ako to by sme ako kde boli. Jasne, že to na každom poznáš, nič nie je objektívne. Nikto nie je objektívny. My sa snažíme a iní sa snažia, niekomu to viac vychádza, niekomu to menej vychádza. Ako tu nejde o to, tu ide o to, či vám my hovoríme, že toto si máš myslieť, toto máš robiť a toto a toto a takto a neoveruj si, všetko je hlúposť, len ja ti hovorím pravdu. No tak keď začnem takto rozprávať, tak ma vypni hneď a prestanem podporovať tento projekt, lebo potom v tej chvíli to je začiatok konca celého. To máš všade inde, na to nepotrebuješ si udržiavať nejaké alternatívne rádio. Takže toľko k tomu. A ja som rád, ale že pani zavolala. Dobre, dáme ďalší telefonát. Dobrý večer, nech sa páči. Áno, dobrý večer. Zdravím Ľuba a aj poslucháčov. No, mali sme tu tému európskej hodnoty. No, viete, že bola tu tá aféra s týma potravinami, teda dvojitá kvalita potravín. A eurokomisárka Česká Jourová dala návrh, aby sa táto dvojitá kvalita odstránila. A no, ako vieme, to skončilo, takže sa neodstránila. Sice dali sa tam takovo vyhlásení, že sa nesmú potraviny s výrazným odlišným zložením distribuovať predovšetkým do východných krajín, ale teda zostala tá istá norma, to znamená, že sa môžu vo východných krajinách používať potraviny, ktoré majú iné zloženie. Teda samozrejme, že menej kvalitné, pretože občania zrejme z východnej Európy môžu jesť aj menej kvalitné potraviny. To sú teda tie špeciálne európske hodnoty. To nie len, že menej kvalitné, ale aj drahšie. Aby to nebolo len áno, tak, že iba dostanete drahšie. Jednu medzi oči a žiadnu medzi nohy. Nie, aj drahšie. Áno, môže byť dokonca drahšie. A to ešte, to platia ľudia, ktorí majú štvrtinové platy, hej? Áno, tak asi. Ešte dokonca väčší. No a zaujímavé je, že za to, aby tieto potraviny boli dvojaké kvality, hlasovala, teda prispeli aj 13 poslanci Marine Le Penovej. Takže aby sme vedeli, o čo sa jedná. No a to neskončilo iba s týma potravinami, totiž to tu sa predávajú aj iné produkty, ktoré sú menej kvalitné. Napríklad práce prostriedky sú tiež menej kvalitné a tie saponáty, ktoré sa používajú, sú viacej agresívne. Na západe sú v podstate nepredajné. A my teda si ničíme, jak kanalizačnú sieť, tak aj spodné vody, lebo tieto prostriedky sa ťažko dostávajú v čističkách ako z pitnej vody preč a dostávajú tam aj spolu s antibiotikami proste a drogami a tak ďalej. Takže toto máme ďalšiu takú európsku bruselskú hodnotu. A ešte tretia možnosť, že keď prídu tu tie kvóty, na ktorých sa Brusel nikdy nevzdá, ani sa nevzdal, tak možno, že nám sem ešte dajú ten najväčší odpad, ktorý tam majú, lebo to už majú preverené a potom to proste posunú k nám, aby sme, pretože my sa s týma hodnotami jaksi pobavili. Dobre, tak. Ďakujeme. Je dobré, že bola spomenutá tá kvalita potravín, lebo teraz sa to využíva ako argument. Veď pozrite sa, Európska únia to rieši, príjma opatrenia. Pozrite, ako k nám ústretovo pristupujú. Kedy teraz? Keď sme sa začali sťažovať? Keď sme sa začali búriť? Upozorňovať na to? Kde boli naši politici? Kde boli médiá? Lebo nedávaj si pozor na ostať. Pán prezident, pán
premiér povedali, že takéto reči proti Európskej únii, keď teraz sa má ísť voliť a máme velebiť Európsku úniu a ty ju kritizuješ takým, to je nevhodné, nepriateľné a on to nebude tolerovať takto, aby si rozprával o Európskej únii, lebo predsa. Vieš, ja som si dovolil ešte tento týždeň, lebo budúci týždeň sú v sobotu voľby, takže od pondelka už budem hovoriť len pozitívne. Tak ešte tento týždeň som chcel využiť tieto posledné minúty, tak že povedz, to pokrytectvo no, a to, že nás berú ako druhoradých občanov a keď sa sťažujeme, protestujeme a búrime sa a donútime ich zmenám a ešte aj našich vlastných kolaborantov, tak nám povedia, o čo sa sťažujete, veď vidíte, rieši sa. No, tak to je... No, ja, mne sa páči, alebo niekedy mi pripadá, jak keby bol tento človek. Buď si myslí teda, že my sme priblbli, alebo on mal ten, jak to vravel, ten Blaha, ten brain drain, že asi mal Pellegrini, keď takéto veci rozpráva. Tá Európska únia, pokiaľ, alebo teda tí ľudia na tej západnej strane, pokiaľ by to s nami nejak mysleli dobre, bo my by sme mali byť nejaký rovnocenný, čo nie sme, nikdy sme neboli, a len Pán Boh na nebesiach vie, či budeme, ak do vtedy vydrží Európska únia. To mi pripadá. A za toto ja mám kopať, za toto ja mám kopať a mám to chváliť. Ako to mi prečo? Pripadá ako s niekým, kto porušuje pravidlá alebo dokonca zákony. Až keď ho pristihnete, tak potom sa prizná, alebo ak sa vôbec zmení, ale snaží sa riešiť tú situáciu. Ale až keď je pristihnutý. Tak aj Európska únia, až keď je pri niečom pristihnutá, tak vtedy sa zrazu chránime hranice, zrazu posilňujeme Frontex, predtým potvárame brány, tolerujeme to, presviečame ľudí, aké je to úžasné a fantastické. Tá propaganda trvá dodnes, veď vidieť aj na tých predvolebných šotoch voľby do Európskeho parlamentu, ich facebooková stránka, to trvá ďalej. Ale zároveň sa tvária, veď problém riešime, kedy? Keď ste pristihnutí, keď už nie je iné riešenie, keď vidíte, že sa zdvíha vlna odporu a vtedy sa tvárime, veď to všetko je v poriadku, veď my tú situáciu zvládame, akurát, že ste ju vytvorili. Aj s tými všetkými naivnými, takzvanými slušnými a progresívnymi, ktorí v tom ešte pokračujú ďalej. Alena nám píše, dobrý večer, páčil sa mi jeden komentár na Facebooku na stránke Progresívneho Slovenska ohľadom zrušenia dotácií. Založte si LGBTI ABCD partaj, vyberte členské príspevky a potom z vlastných peňazí platte, čo chcete. A k tomu vyvesenie dúhovej vlajky VŠVU mám takú poznámku. Myslím si, že títo ľudia sú platení zo štátnych peňazí a vyvesili ho počas pracovnej doby, potom asi nemajú čo na práci. Niektorí ľudia nemôžu ísť ani na toaletu počas pracovnej doby. Pozrite sa, v prvom rade si treba uvedomiť, že toto nie je žiadna menšina. Lebo potom aj môžeš povedať, dobré ženy, ktoré sa radi prechádzajú s guličkami, sú menšina, hej, chlap 80 kg, 1,80 m vysoký, čierne vlasy, modré oči a ja neviem, ploché nohy, aj 44. Je tiež menšina. No to môžeme hocičo na hocikoho môžem povedať, že je menšina. Títo nie sú menšina. Toto je jedna odporná lobby, ktorá má rozbiť rodinu. Nič viac a nič menej. Pretože keď nebudeš mať žiadne hodnoty, nebudeš mať, donesú ti sem bubušu, nebudeš mať žiadnu kultúru, žiadne hodnoty nebudeš vyznávať, no tak potom sa ti bude veľmi dobre vládnuť. Nebudeš sa stavať na zadné, budeš držať hubu, nebudeš vykrikovať a budeš sa vytešovať. A hlavne sa budeš báť niečo povedať na homosexuálov, alebo na islamofašistov, alebo na takúto túto bolševickú háveť. Alebo tam na ľubových kamarátov tam z Tel Avivu. Hej. O tom to je celé. O tom to je celé. Degenerovať, degradovať, šlapnúť na krk a vládnuť. Lebo toto nie je nič inšie, len totalita. Akurát má iné spôsoby, iný systém dosiahnutia má, než mal Hitler alebo Stalin alebo hoci ktorý z týchto šialencov. Je to rovnaká banda. To isté DNA. Verte mi, to isté DNA. Lubo, ja ti veľmi pekne ďakujem a pekný víkend ti prajem. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom za celý týždeň. Takisto príjemný víkend v rodinnom prostredí. Zrelaxujte, naberte ďalšiu energiu do zmysluplných aktivít a v
pondelok sa znovu počujeme. Príjemnú dobrú noc, do počutia. Ďakujeme, samozrejme vám prajem a takisto príjemný víkend. Vraj už má byť teplo, môžete odstrániť a povypínať všetky radiátory. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.